stretli. Tá kultúra. Že keď si človek dá do toho diára, že moravá biznis plán, tak cez to nejde vlak, že? Takže by to malo byť nejaké také... Aký systém? Včera zaneprázdnený deň. Jednoduš sa. Však to je dobré. Horšie by bolo, keby to vieš opačne, že ne? Nie, a tak mám si mení, keď vybavovačky, takže... Jasne. Si kedy došiel včera? Predvčerom. Teraz trošku na dlhšie. Včera trošku viac času konečne. Starka mala akurát meniny, tak sme jej to stihli. Vybavíš všetko. Vybaviť, nie? Polmenu. Takže tak. Marek, každému dám teraz, či počas diskusie? Dáme im to teraz, čo? Tak chudne to... Počas Počas workshopu. workshopu. Tam sú také veci, čo som ja vytlačil, čo tam bude, možno sa na to dopočítať. Nejaké zásady, to nie, ale možno sa... Dobre. Mário skončí a začíname. Mário zase mečka. Ježi. Hrozné si. Ste všetci OK s tým, že váš hlas môže byť použitý? Obrazovo nie, ale zvukovo áno. OK? Je to len na tú stranu. Pravdepodobne to potom dáme na bude kanál a keďže to nie je tiež prvá a posledná takáto diskusia na tému, malo by to pekne pokračovať a ďalšie témy potom vydiskutované, tak bude to taká séria a tým pádom sa tu bude k tomu vrátiť. Takže potom sa aj vy vlastne k tomu môžete vrátiť. Zatiaľ takto provizorne, ale A môžu to zdieľať. aj zdieľať, tak. Na Bude Facebooku? sú spravené určite nejaké také video, také 30 sekundové, minútové, nejaké highlighty vyberieme. No, to... A môže to ísť potom na stories, vidíš aj, ty si to aj fajne zdieľal, super, hneď som videl, že vyskočili za Schengy tieto, takže... Ja som tiež na Facebooku, že Orava Business Spolu, zúčastním sa. No. Všetci kamoši to vidia vlastne. Ono je to fajn aj tá udalosť, aj takéto zdieľanie, keď to potom tak na tým nie, máte svojich followerov a potom... Napríklad ja osobne, čo mám kamošov podnikateľov, tak nemám ich na Facebooku. Nie som taký. Nie, tam ten Lebo som to nestihol, lebo som to Ja som si ho len našla, tento. Ďakujem. Nestiel som to poslať, lebo som na... Mario volá. Ideš si ty to... Tak ja si tu sadnem a ty to... Počkaj, ešte sa pozriem, ako to vyzerá na tej kamere. No, Nebude sa aby som tam bol hlavne. Škoda, tie štrúdle tam nevidno. Tak, dobrý deň, vítajte oficiálne. Takto ešte. Áno, malo byť zapnuté. Si ma teraz to. Ide to, už 3 minúty. Aha, to už ide, takže ešte raz. Tak ešte takto oficiálne vítajte na prvej zo série panelových diskusí. Dnes to bude skôr možno taký workshop vzhľadom na takú menšiu účasť, takže si môžete pripraviť možno aj viacej otázok, respektíve keď aj vás niečo zaujíme od jedného alebo druhého z hostí, budú mať pre vás množstvo praktických príkladov, čo sa týka Power BI, vôbec automatizácie, digitalizácie. Takže môžeme vlastne začať. Ja predstavím dnešných hostí, pán Mário Biňas z BM Group a pán Marek Pienčák z Marcus Trade. Spoločnosť Marcus Trade, obchodná spoločnosť, digitálna IT spoločnosť, ale tiež sa potom predstavia. Začneme, Marek, s tebou. Vlastne taký úvod. Čo je to tá digitalizácia? Čo to vlastne je? Prečo to potrebujeme? Čo to je? Ďakujem za slovo. Najprv by som sa ti poďakoval, že vôbec také dačo vieš zorganizovať v takomto peknom priestore. A môžeme sa tu v podstate takto stretnúť. A tá téma digitalizácie je mi blízka. V podstate ja som tak aj sám seba pýtal, že čo by som tu povedal, ale naša firma sme len dvaja ľudia a v podstate bez toho, aby sme používali také kadejaké nástroje, by nebolo možné prevádzkovať. No a tiež v tých médiách všade počujete digitalizácia, umelá inteligencia a tak ďalej. Ale ja si myslím, že dôležité je najprv
pozná tú firmu, čo potrebuje a možno, že na takej malej firme sa to dá lepšie ukázať, ako na nejakom veľkom holdingu. To možno, že aj Mario by vedel povedať, že firmy, ktoré on nejakým štýlom, kde sa zúčastňuje, tak je tam veľký taký ako kvázi neporiadok a najprv sa to musí upratať a potom tá digitalizácia sa vie implementovať efektívne. Tak ja by som začal teda. Prvý slajd je taký základný pohľad do kancelárie. V podstate túto celú agendu, čo tam vidíte, tým je gniavený každý podnikateľ, čiže papierovačky, dochádzka, fakturácia, ponuky, kadejaké bezpečnostné predpisy, kopec papierov a digitalizácia má byť najmä o tom byť bez papierov. Hej. Takže veľakrát v tých firmách sme už, a ja som taký, že chceme písať, chceme robiť v tom Exceli, chceme neviem čo všetko, ale práve je to o tom, že aby sme to nerobili, aby sme hľadali cesty, ako to nerobiť papierovo. No a samozrejme sú tam nejaké prekážky, už máme zaužívané nejaké záležitosti a to je vlastne na nás, aby sme to nejako aj my samotní trošku ako keby zmenili v prospech tej digitalizácie. Hej. Tu som vlastne pripravil kvázi pohľad na firmu, hej, a ako keby je to tento business model canvas a vy, čo ste tu, poznáte tento obrázok? A v podstate tu by som aj akože rád spomenul, že my všetci traja sme z obchodnej akadémie. To je akože, všetci vieme strojopis a tým, že sme z obchodnej akadémie, to nás tam neučili. A mali nás to tam učiť, ale je to taká nová vec, možno, že 15, to už je asi dávno, len mne sa to dostalo asi tiež 2 roky dozadu. Ale v podstate pointa toho celého, potom sa o tom pobavíme aj keď budete bližšie, ale pointa je taká, že tie obručky to sú kľúčoví partneri, vlastne kľúčové aktivity, potom vaša hodnotová ponuka, CRM, ako komunikujete s zákazníkmi a vzťahy so zákazníkmi, ako doručujete, aké sú vaše distribučné kanály a kto sú vaši zákazníci. A posledný, ten spodný riadok, tie dva obdĺžniky sú čiže príjmy a výdaje. No a toto celé je taký, to je pohľad na firmu z hora a to je jedno, či je to výroba, či robíte služby, či ste IT firma, každý má nejaké náklady, výdaje, každý má nejaké kľúčové, má tu svoju podnikateľskú činnosť a toto celé je veľmi dôležité si nejako pomenovať a pracovať s tým. Chcete niečo povedať vy? Ja som možno povedal, že vlastne tým, že my ako keby robíme tú digitalizáciu pre tie firmy a ono, ako si ty spovedal, že základom je pomenovať tie problémy a je jedno, či je veľká alebo malá firma, akože všetci máme tie isté problémy, akože to sa nám ukázalo proste, že sú len tie desaťné čiarky inde, ale čo je veľmi dôležité, čo my ako vidíme, je, že prvá vec je vlastne uvedomiť si tú potrebu tej digitalizácie a že to nepríde samé od seba. To nikdy ako nechodí samé od seba, že teraz si mu uvedomí, že musím digitalizovať, lebo keď niečo robím 20 rokov, tak my sa ako bežne a teraz to je jedno, že či sme tu maličky všetci a mikrofirmy, alebo je to veľký korporát, máme korporáty, ktoré sú obrovské, ktoré počítajú tržby, ako oni už neriešia 10 čiarku, že oni zaokrúhli na 1 000 000, tak tam zistíme, že oni 20 rokov používame tento Excel a to je v pohode, hej. A teraz my tam môžeme riešiť, akože môžeme sa baviť, že oni majú peniaze na umelú inteligenciu, majú peniaze na úplne iné nástroje, ktoré môžu fungovať úplne perfektne, ale v podstate, keď to aj ten manažer povie, ja to chcem a povie, toto je budget, tak vlastne keď ideme dole, ako ty hovoríš, po tej firme, tak my vlastne zistíme, že tí ľudia, ktorí s tým majú robiť, tak oni sú zaseknutí v 20-ročnom Exceli a ich myslenie je v 20-ročnom Exceli. Čiže akože v podstate, že celé potom to pada a končí aj tak na tých ľuďoch. Čiže treba ísť od spodku a ja by som možno celý event workshop tak troška ťahal aj do toho, že tak sa pobaví o tom, že napríklad ako si uvedomiť tú potrebu tej digitalizácie a nejaké soft skills, že na čo sa zamerať, že celé to vychádza vlastne od tej vnútornej potreby, že
prečo chcem ako Marek, hej, že vy ste mali tiež proces, my spolu robíme už niekoľko rokov a začali sme niekde spolu a teraz ste úplne niekde inde a že tiež to bola nejaká cesta, hej, že uvedomovať si postupne, prečo to má zmysel, prečo to nemá zmysel, čo mi to pomôže. Z našej praxe môžem povedať ako IT firma, u nás to je také bežné, že my sme 5, v podstate sme v 5 mestách na Slovensku, hej, čiže ako sa fyzicky nestretávame veľmi často, ale napríklad tá digitalizácia má pre nás zmysel, čiže napríklad používame systémy, ktoré nám umožňujú digitalizovať platobné doklady, hej, bločky, pretože máme firemné auta, tie jazdia po celom Slovensku a naraz proste nepríde na konci mesiaca obálka od každého, že tu sú moje bločky, ale proste to skenujú, hej, čiže už máme nejaké aplikácie, cez ktoré to dokážu skenovať, ide to priamo do účtovníctva, čiže ušetríme robotu účtovničky. Čiže ako keby to môžu byť častokrát také mikroveci na začiatok, ktoré dokážu zjednodušiť tú prácu, čo si povieme. A potom vlastne celé to o tom biznis modele, že učiť si, že čo sú tie základné nástroje, ktoré musím mať, čo by som chcel mať. My hovoríme, že ono sa to volá, že čo chcem a čo musím mať. Hej? Že, alebo chcel by som mať, ešte potom tretie úrovne, že čo je to pekné, že chcel by som mať toto, lebo je to super a mne sa to páči a síce mi to moc nepomôže, ale chcem to mať, hej? Ale že najprv musím mať to, čo potrebujem, potom môžem mať to, čo mi pomôže a až potom, že čo by som chcel. Hej? Aby sme nezačali vždy od konca, takže to musím... Čo by som ťa tak doplnil, že treba mať ten digitálny mindset, tak to nazveme, hej, že napríklad my ho máme, hej, ale napríklad tí ostatní podnikatelia, ktorí sú aj tu v regióne, ho ešte možno nemajú, hej, tak vlastne to je, aj preto sme tu, aby sme im vlastne povedali, že je to nie že potrebné, je to nevyhnutné do budúcnosti si tieto návyky aplikovať do tých firiem. Keď si Mario spomenul ten príklad s tými bločkami, že tak to vlastne nerobíte, tak mi tak napadlo asi tak 3 roky, 4 roky dozadu, robil som v jednej kubinskej firme, menšej, administratívna podpora to bola a presne som dostal takéto bločky. Potom mali to nejako spracované v Exceli a ja som, pamätám si, pol dňa, možno celý deň vlastne to spracovával. Namiesto toho, aby som sa venoval, povedzme, hľadaniu nejakých nových obchodných príležitostí alebo robil nejakú kreatívnejšiu prácu a robil som vlastne toto. Hej, tam si tak uvedomil, že... A to bolo nie tak dávno, hej, čiže tú potrebu si oni neuvedomovali. Ja som vtedy vykonal prácu tak, ako bola nejakým spôsobom zadaná, nemali systém, nemali to digitalizované, ale bolo to presne, čo si povedal. A krásny príklad, že ten pol dňa, deň mohol byť využitý úplne inak. Ono sa to pre mňa multiplikuje, hej, lebo ono to potom ide ďalej, hej, že tie systémy sú dneska už ako keby komunikujú spolu, čo znamená, že ono to komunikuje s účtovným systémom, ono to komunikuje s bankou, hej, tie doklady, to sa už páruje. A teraz ty si zober, že ty si strávil pol dňa, ale ty tie doklady musíš dať ešte účtovničke. A účtovnička s tým strávi nie pol dňa, ale deň, lebo ona má ešte tú účtovnú zodpovednosť za to celé. A ešte vlastne ona to musí spraviť a teraz keď povieme, teraz ja 50 centov za doklad, nie berú alebo koľko. A teraz ešte riešia, že každý doklad sa účtuje dvakrát na 2 stranách, čiže to je euro doklad. Čiže to nie je len o ten čas, ale je to potom aj o tie peniaze, že keď sa bavíme, že príjmy a výdavky, že keď tak nad tým rozmýšľam, poviem si dobre, tak koľko dokladov vygeneruje taká malá firma a koľko peňazí dokážeme na tom ušetriť. Hej? Čiže aj my sme vlastne prešli do toho skenovania tých bločkov cez tú aplikáciu s účtovnou firmou, ktorú sme ako keby troška natlačili do toho my. Lebo sme povedali, dobre, ako ja nejdem len kvôli bločkom proste zvýšiť mesačnú fakturáciu o 200 €. Hej. Na blbosti, hej. Akože mne to fyzicky nič nedá. Ale reálne mi to nič nedá. Iba mi to zoberie tie príjmy, hej, že zoberiem to 200 € mesačne. A sme ich do toho natlačili a v podstate tak akože chceli, my sme mali tú výhodu, že chceli. A naraz zistili, že to je úplne super, hej. A teraz tá spätná väzba je taká, že my vlastne nepotrebujeme príjmať ľudí navyše. Hej, lebo zase dneska je problém aj napríklad účtovničku, hej, tak ako že ako keby ten mindset, ako ty hovoríš, že to nemusí byť len o tom, že chcem byť digitálny teraz mák, tu a každý majiteľ firmy a každý podnikateľ, každý zamestnanec, ale že možno niekedy stačí sa na to tak zamyslieť aj z pohľadu peňazí, že koľko ma to vlastne stojí tá agenda, a to je veľmi taký dobrý aj break faktor niekedy pre tých podnikateľov, že keď sa tak začnú uvedomať, ja za to platím toľko peňazí. Ale keď integrujem niečo, tak vlastne budem to tak platiť? No nie, hej, lebo už nemusíš to robiť, už to za teba niečo správne. Tak by som ťa potom, ja by som šiel ďalej a tu vám vlastne ukážem ten software, tento Canvas model, že aké softvery vlastne jednotlivé tie oddelenia používajú, hej, že príklad ako ty spomínaš, účtovníčka skenuje bločky, hej,
čiže to ide účtovničke. Šoféry zase si musia písať cestiaky. Aj potom zase ďalšie oddelenie musí prijímať objednávky. Ďalší skladníci musia vypisovať dodacie listy. Tí, čo to doručia, keď sa to príjme, musia sa robiť tie faktúry. A takéto všetky veci, každé oddelenie má teda tú svoju agendu. A teraz, príklad, ja som si tiež spravil takú organizačnú štruktúru našej firmy. Sme len 2 ľudia, ale máme tam 8 oddelení. Hej? Je to tak. A teraz každý papier, doklad nejako tu niekam ide. A teraz je to o tom, nerobiť to papierov. Čiže bločky automaticky skenovať, poslať to účtovničke digitálne. Ďalej, daj nejaký príklad ešte. To je veľa, napríklad skladové hospodárstvo, teraz riešime, a to sú výrobné firmy, hej, že skladové hospodárstvo. CRM-ka, hej, ktoré musia robiť či CRM-ka? CRM-ka. To je to tam, viete čo je CRM? Ale nie, myslím, aj skladníci majú CMR-ka CMR-ka, to je pre dispatch, hej, pre logistiku. A teraz naraz zistili, hej, teraz to riešime v jednej firme, to nedaleko v Ružomberku, digitalizácia skladu. U nás riešime, že sú nejaké RFID čítačky, hej. Oni sú tu už asi 15 rokov, 20, hej, akože to nie je technológia, ktorá vznikla včera. A proste naraz zistili, že keď skladník bude mať v ruke nejakú pištol, ktorou bude skenovať EAN kódy na skladových regáloch, tak dokáže behom 5 minút v podstate urobiť jeden doklad pre celý kamión. Hej, čo napaletizuje. So všetkým. Váhy, položky, ceny, doklady, daňové, či čo treba precliť, ako. Behom 5 minút, a keď štíkne na tom tlačítku OK, tak mu pri bráne na tlačiarni vyjde doklad pre logistiku. Hej, ako pre kamionistu. A je to niečo, čo neznamená druhú fyziku, hej, ale je to zase ten pohľad na tú digitalizáciu, že to tiež funguje, hej, že a naraz, OK, to ja nepotrebujem prijať toho skladníku. Napríklad tiež musíš spomenúť, že tento príklad, čo si ty povedal, to bola tiež cesta, kým sa k tým pištoľom dopracoval, že tiež to bolo také. A to je možno, že už to taká vyššia úroveň toho, keď sa bavíme o takých tých malých podnikateľoch sem. Ja napríklad som taký trochu postihnutý tým, že ja sa snažím robiť veci digitálne. Čiže napríklad, keď si ja idem na obed, tak vyberám si takú prevádzku, kde si viem objednať obed digitálne. Príklad. Hej, že ti to doručia. Alebo, ja neviem, tankujem samoobslužne. Nech nemusím ísť na tú pumpu a tam čakať, kým ma bude tá pumpárka, ona za to nemôže, ale núkať mi nejaký keksík alebo Coca-Colu s nejakým hotdogom. Hej. Proste, čiže to sú tiež také ako veci, kde človek sa dostane na tú voľnu a potom ho to môže vystrediť až tam, že bude si skenovať veci týmto štýlom. To som chcel, že vlastne dneska povedať, že ako keby, že aj keď sme maličkí, že to je jedno, že či to je obchodná firma alebo nech to je štúdio, to je úplne jedno. Ja som taký typ do tej digitalizácie, mňa to živí, ale ja som fanúšik do prieskumu. A firmy ako Deloitte, Microsoft, oni do toho investujú strašné peniaze, oni furt robia prieskum. Ale akože furt, keď si vyhľadáte proste survey Deloitte, tak Google vám vyhľada strašne veľa tých prieskumov a Deloitte to robí non-stop. Ja? Oni furt, niektoré opakujú už každý rok na nejaké báze a porovnávajú tie trendy vývoja. A okrem toho, že ako tam hovoria, že proste tie firmy investujú dneska strašne veľa peniazy do tej digitalizácie, tak druhé, čo sa dočítate, v niektorých tých prieskumoch zistíte, že dneska zhruba 60% všetkých peňažných transakcií sa urobí mobilom. Hej, že čo taká akože zaujímavá vec, že 5 rokov dozadu to vôbec neprichádzalo do úvahy. A dneska sa napríklad ako keby firmy ako Apple zamýšľajú nad tým, čo je veľký problém pre Visa a Mastercard, zamýšľajú nad tým, že by vlastne oni založili svoju finančnú inštitúciu a vlastne vy by ste cez Apple kupovali cez Apple banku, nepotrebujete do mobilu párovať žiadnu kartu, lebo by ste ju mali už spárovanú s vašim mobilom a môžete takto míňať. Prečo? Pretože sa odhaduje, že do nejakého roku 2030 80% všetkých peňažných transakcií pôjde cez mobil. Hej? A oni tam ako idú ďalej v tých prieskumoch a oni hovoria, že my nakupujeme ako keby cez to služby strašne veľa, hej, nielen tovary, že tovary akože to je úplne bežné, ale služby. A práve tam bolo, čo ty hovoríš, že napríklad my sme tak naučení na tie mobily a tie ďalšie generácie, mladšie generácie ešte viacej, že napríklad oni preferujú službu, ktorú si vedia zarezervovať cez mobil, pred službou, kde musia zavolať. Čiže ako vytráca sa komunikácia. Čiže
nám to ako príde úplne, mne to príde ako úplne ako nelogické, že keď napríklad jeden náš člen rodiny má barbershop, hej, a proste, že stále bojuje s tým rezervačným systémom, že ja mu urob si rezervačný systém, kašli, že v Instagram, tam píšeš nejaké tieto, že voľný termín. Nie, ty sa popozeraj, nejaký úplne jednoduchý rezervačný systém na slovenskom trhu nájdeš za pár eur. A pracuj s tým rezervačným systémom, uč tých ľudí do toho rezervačného systému. Jednak zistíš, kto sú, jednak zistíš, ako často chodia, čiže už budeš nejakú kvalitu a vieš s tým pracovať. Ale proste to je budúcnosť, že ja dneska nechcem, ako ty si objednať jedlo, že teraz volať a zisťovať máte, nemáte a potom. Nie, ja si to chcem rezervovať cez mobil. Oni ešte dokonca hovoria, že ženy nakupujú cez mobil 3-krát viac ako muži. Hej. Čo je tiež zaujímavé, že vlastne ako keby to cieľenie, hej, že už potom my sme mali o tom marketingu minule s Lukášom a že vlastne kam to cieľi, že to je tá digitalizácia dneska v praxi, že ako v bežnom živote, to nie je len o tom, ako Márik hovorí, že presne do firmy zavádzam systémy, ale že pozrieme sa na to v tom bežného života, že ja tomu tak hovorím, že my sme taká tá, že my máme tú profesionálnu schlepotu, alebo takú tú schizofreniu ako ľudia, že v osobnom živote mobil úplne na všetko, úplne ako, že to ako bez toho nejdeme už nikde doslova, ale v práci, ako by som zavrel dvere a Excel a proste aká digitalizácia, tuto mám Excel, to mi stačí. Hej. Ale idem svoje veci riešiť súkromné, mobil a už, hej, prezúť sa, Mikona, chcem sa prezúť, gumy, hej, alebo toto chcem potrebujem kúpiť psovi krmivo, tak už objednávam, hej. Že, ak to môžem prerušiť, presne toto je vlastne do budúcna taká vec, že presne to telefonovanie, že napríklad my, naša generácia, my sme telefonovali, my sme tá generácia, ktorým do života prišiel mobil, hej. A teraz tie deti, oni vlastne netelefonujú, oni už iba idú cez tie aplikácie. Čiže možno, že o nejakých 50 rokov bude človek, ktorý vie telefonovať, neviem, možno to bude skill taký, že... Ale je pravda, že tie komunikačné zručnosti sú na horšej úrovni v porovnaní, ja to vidím aj na mojich mladších súrodencoch napríklad, medzi nami je pár rokov, ale ten rozdiel je, ako keby to bola jedna generácia celá úplne, ktorou sme stále tá istá. Oni už nevedia, kedy, ja nemám problém presne vziať telefón, niečo vykomunikovať alebo niečo vybaviť v zmysle niekde. A moja mladšia sestra, ako no offense, ale ona nemá tú zručnosť, ona proste už je zvyknutá taxík kliknutím na aplikáciu Bolt. Ja som ešte napríklad musel volať tomu taxikárovi, v Kubine. A vlastne ona tie zručnosti si nikdy nevybudovala. To je tiež obrovský rozdiel, obrovský skok. Tu sa práve, áno, že tu sa dostávame k tej pointe, že aj tá digitalizácia, že ako vzniká, a to je na tej potrebe, že to sú tie soft skills. Že napríklad ja vrajím každému, to ako každý malý podnikateľ, mikropodnikateľ ako sme my, podľa mňa každý jeden, kto chce začať podnikať, by mal minimálne aspoň raz na začiatku absolvovať školenie time managementu, naučiť sa úplne základné, triviálne, mne sa to ľahko hovorilo, ja som vyrastal v korporátoch a my sme to všetko mali, že ja som proste do toho upol a proste keď ty korporátoch chceš raz po nejakom rebríčku do managementu, čo sa mi podarilo, tak ty absolvuješ proste strašné veľké množstvo školení a vlastne nejakých tréningov na to, aby sa vôbec z teba ako z klasického zamestnanca, nejakého juniora, ktorý tam nastúpil, stal nejaký manažer a ešte to bol vrcholový manažer, hej, takže to sú nie len školenia, ale to sú rôzne testy, či vôbec si ako osobnosť schopný byť manažer dneska, hej. A ja by som každému, kto začína, a ja to opakujem každému, som sa stretnem. Prvá vec, soft skills, absolvujte školenie na time management, hej. Nestojí to veľa, investujete možno, ja hovorím, že pre väčšinu malých podnikateľov je to najlepšie investovaných 200 eur, hej, v danom roku. Prečo? Lebo sa naučíte úplne triviálne veci o tom, že čo môžeš vyriešiť do 5 sekúnd, vyrieš hneď, neodkladaj. Maily nie sú na to, aby som odpisoval každých 5 sekúnd, maily sú na to, je nejaká listová komunikácia, ktorá prešla do digitálnej formy. Úplne také akoby triviálne návyky, ktoré mi pomôžu sa akoby sústrediť na to, čo je dôležité v tom komunikačné zručnosti, hej. Opäť, asi je možno aj ty si to absolvoval, nie? Komunikačné. Určite. V rámci tej IP, čo chodíš. No. Hej, to je podľa mňa, tie školenia stojí možno nejakých 250-500 eur, nech to stojí. Druhý najlepší 500 eur investovaný vo firme. Komunikačné zručnosti. Prekonať tú bariéru, keď vás postavia pred 20 ľudí a teraz vám povedia, predaj mi tvoju službu, tak ja vravím, že to je taký malý krst ohňom. Prekonať tú bariéru vôbec, vedieť im povedať, že čo chcem a že čo chcem predať. Nie, že čo chcem povedať, ale čo chcem predať. Hej, že ako keby, podľa mňa dneska je tá doba, kedy
my sme brali soft skills, že však to poznáme, ako ty vráš, my sme všetci boli zvyknutí na telefón. Ale dneska my to vidíme, hej, že tí ľudia proste tie soft skills nemajú a ako keby žijú v tom, ja to volám, že ste v online svete, ale ste odpojení. Hej. No ja, teraz sme v takom trošku rozpore, my tu chceme digitalizovať a teraz sa máme vzdelávať. Smerujem k ešte väčšej odpovedí. Že vlastne nestačí len akože sa vzdelávať v tom digitalizovaní, ale ešte aj v tomto. Teda. Tak To je téma na ďalší ďalšie raňajky. Tak na ďalšiu diskusiu, ďalšie raňajky, ale presne, že vlastne tie soft skills budú o to dôležitejšie a o to väčší význam budú mať, lebo keď nastupí generácia, ktorá nevie komunikovať, vlastne nastupuje, keď to poviem tak tvrdo, že nevie komunikovať a je proste len v tom, že taxík, klik, jedlo, klik a vlastne všetko, hej, že nemá tú interakciu ani s tým predávačom, ani s tým obchodníkom, ani nikde, tak potom ako budeme s nimi my komunikovať, lebo to môže byť tvoj zákazník, to bude ten ročník 2005, ktorý dneska má firmu a on bude potrebovať napríklad tvoje riešenie a vy vlastne pomaly nebudete schopní si to ani odkomunikovať, lebo... A my to vidíme, že to je ako denná prax, že ako aj s tebou vlastne, keď sme začínali, že to je denná prax, že my vidíme, že ako som spomínal na začiatku, že my chceme, aby tie firmy digitalizovali, oni chcú tí majiteľia, oni povedia, ale dobre, investujeme, chceme. Ale aj to RFID, v tom Ružomberku, že to nie je ako, že to nebola cesta, že dobre, chceme RFID a za 2 mesiace tam riešime proste projekt. My sme zistili, že vôbec tí skladníci s tým nedokážu pracovať, že vôbec ako keby musíme najprv naučiť ľudí v celej firme po tej štruktúre, ako idú od tých radových zamestnancov po toho majiteľa, sa musia vlastne najprv naučiť, že čo znamená digitalizácia, musia sa najprv naučiť spolu komunikovať a podľa mňa to, čo si vrával, že pro mňa skôr i tak, že tie soft skills, tá komunikácia ide s digitalizáciou. Ako ja mám vedieť, že mi nejaká aplikácia na vyťaženie faktúr, ktorá stojí 30 € mesačne, napríklad e-faktúra, ako ja mám vedieť, že mi pomôže, keď ja vlastne neviem, že mám mi niečo pomôcť. Napríklad ten time management. Všetci strašne vyťažení sme, ako keď vidíme mladí, ja sa napríklad niekedy smejem, že ten môj ako rodinný príslušník, že proste barber a on ako je strašne vyťažený. Hej. A ja vravím, že ale akože sa strašne vyťažený. Aj keď nemá ľudí, on je strašne vyťažený. Lebo na tom stále rozmýšľa, musí riešiť strašne veľa vecí, ktoré ja mu krám, a na čo to riešiš? Ako má toto predanú hodnotu pre tvoj biznis? No nulu. Ale ako my máme pocit, že keď podnikáš, tak musíš proste všetko riešiť, všetko naraz, všetko musíš spraviť. Hej, že to sa nedá, hej. Ale pre mňa to nie je, hej, že cesta, že my ako učíme, že... Veď áno, že to je tá digitalizácia presne má k tomu smerovať, aby sme v tej firme tie procesy robili tak, aby sme mali viac času. Hej. Takže áno, to ide o tom mindsete, oni to musia chcieť tí dole, tí zamestnanci, otvoriť si tie mysle a začať potom to robiť. A presne to, čo si povedal, že tá komunikácia. Komunikujeme cez viacero, nie ako kedysi len boli maily, ale teraz máme Instagramy, Facebooky, Whatsappy a neviem čo všetko. A teraz ako máme komunikovať? No v rámci tej firmy je dôležitá tá komunikácia, aby sa to nestrácalo, aby bolo jasné, že kto komu čo kedy povedal, kto kde, čo si má nájsť. A toto sú také základné, elementárne veci, aby aj tá firma sa mohla niekde posunúť vyššie. Hej? Keď už hovorím o tých príkladoch, tak skúsme si povedať aj príklad v rámci verejnej správy tiež, že kde možno vidíte vy najväčší benefit, lebo samozrejme tam odpadá napríklad výroba, skôr je to nejaká služba, v tomto prípade občanom, že či tiež je to napríklad budúcnosť nejakej aplikácii, kde ten občan si nájde, dneska to už asi funguje, že má tam vlastne nejaké informácie, vie sa tam pozrieť smeti, vie sa tam pozrieť, akú má výšku dane za nehnuteľnosť, ale kde tam možno vidíte, okrem tých najzákladnejších vecí, ako je digitalizácia faktúr, to je jasné, ale kde tam by mohol byť ten najväčší benefit? Jak môžem za seba povedať, ja som minulý týždeň bol na sociálnej poisťovni, šiel som tam osobne, potreboval som potvrdenie, že nemám nedoplatky do banky a tá pani mi sociálne povedala, že to ste mohli dať cez Slovensko.sk. Hej? Že vlastne som sa tam tak až zahambil, že my tu hovoríme o digitalizácii, že myšli digitálny mindset a ja tam vlastne idem po starom, hej. Takže už viem, že vlastne sociálna poisťovňa, vieme s ňou komunikovať na cestu akože cez Slovensko.sk, lenže zase za to môže aj Slovensko.sk, lebo
keď to urobili, tak všetci to skúšali a veľa vecí nešlo. Tak, Takže tá strašne. pachuť toho, že to nepôjde, u mne zostala, tak ja idem tam radšej osobne. Ale zase musím dať, akože pochváliť kvázi ten štát, že tá možnosť tam už je, máme to, len tiež to nepoužívame. Takže to je taká moja... Alebo napríklad aj daňová správa, tiež to má tú komunikáciu ako trackovanú, že tam sa nedá poslať e-mail napríklad, že vlastne každá tá správkyňa daň, alebo niekto dostane svoju presne agendu a robia, čo majú. Takže tam to vidím celkom v pohode. Ale možno, že by som sa vrátil teraz k tým firmám, nech ostaneme... Ja som len chcel, že možno za mňa, že iba ten verejný sektor, že jasné, možno aj čo funguje, čo nefunguje, akože to je úplne, pre mňa v tomto kontexte úplne jedno. Čo podľa mňa ale nefunguje, čo by sa malo zlepšiť, je si uvedomiť, že s kým idem komunikovať. Hej? Že, ja poviem príklad, teraz ako ja som v Kubine, neviem, 2 roky, hej? Som sa vrátil z Bratislavy, blablabla. Troška inak to tam funguje ako tu. Tu funguje ešte systém toho, že keď chceš niečo vedieť, tak musíš potom hlboko patrať. Hej? Weby neaktuálne, proste strašne neprehľadné, hej? Že proste aj ten verejný sektor proste je taký, je to proste tak, že ako to bolo kedysi, tak je to teraz, hej? Že neexistuje taký ten spôsob toho, že čo je pre mňa jednoduchšie, vypatrať nejakú informáciu, hej? A podľa mňa to je dôležité si uvedomiť, že s kým chcem komunikovať. Keď chcem komunikovať s občanom, občan je pre mňa aj 60-ročná pani, aj proste 18-ročný mladý človek. Oni volia iné formy komunikácie a iné formy vyhľadávania informácií a ja ich musím k tomu naviesť nejakým spôsobom. Čiže napríklad, a to je zasa vec, ktorú sme my nevymysleli, aj to vymysleli všetci títo, čo napríklad telefóny. Tie telefóny sú tak triviálne, že keď dáte dneska do ruky telefón dôchodcovi, tak za pol hodinu to vie ovládať. Pretože oni to vyvíjajú tak, aby to dokázali ovládať malé deti. Hej? Že musí byť tá navigácia jednoduchá, musí byť zrozumiteľná, musí byť vizuálne prehľadná. Ja nemôžem vytvoriť, a teraz nech sa ma nikto nedotkne, napríklad web Dolný Kubín je pre mňa akože veľmi strašný na navigáciu, pretože ja keď som tam hľadal informácie a preklikať sa v tom webe, že vôbec zistiť, že čo chcem, je pre mňa tak náročné, že pre mňa je jednoduchšie proste prvé čo robiť, hľadať kontakty, dopatrať sa vôbec ku kontaktom, hej, a radšej tam zavolať, alebo je potom pre mňa jednoduchšie zaparkovať auto, niekde riešiť, kde zaparkujem a ísť pešo. Hej. Zabijem s tým, poviem doslova možno so záležitosťou, ktorú viem vybaviť za 5 minút, zabijem možno 2 dní reálne svojho času, lebo najprv to skúšam online, hej. A že toto je podľa mňa, akože na čo sa máme sústrediť, je, že tú formu tej komunikácie, že prvý ten bod tej komunikácie je podľa mňa web. Tak to správame tak, aby tí ľudia veľmi jednoducho, nech to je triviálne, nikto nehovorí, že musí mať vždy len jeden, tak nech sú 3. Prečo nemôžu byť 3 weby? Prečo nie? Hej? Keď si pozrieme, ja stále dám príklad Škandináviu. Treba sa pozrieť, už pozrite sa, ako funguje napríklad Dánsko, Švédsko, Fínsko, ich weby pre verejnú správu. Hej? To je tak triviálne, že ty ako občan vieš, že si občan, tak kliknem ako občan. A presne, čo sa všetko týka tej agendy, krásne prehľadné cez ikonky, cez obrázky, je to tam popísané. To znamená, že práve ten vizuálny aspekt, že dneska žijeme v dobe, kedy je tá digitalizácia, všetko o tom je, že my sa presúvame z písmenok do vizuálu. Hej? Čerpaciu stanicu už vám nikto nepíše na značke, že čerpacia stanica nie. Už vám dá obrázok, všetci vieme, že keď nám dám pumpu, stojan, tak všetci vieme, že to je čerpacia stanica. A či som v Taliansku, či som vo Švédsku, či som na Slovensku, všetci vieme, že to je čerpacia stanica. Ja nepotrebujem vedieť, že značky sú tak nastavené, hej. Presne vieme, ak keď idem do Poľska alebo niekde, mne je jedno, že stop je napísané v danštine úplne inak. Je to tá istá značka. Jasné. S iným textom, hej? Ale vizuál, hej? Že vizuál nás učí, že to je pre mňa dôležité, ale to je aj digitalizácia. To už je, ale to už také možno, že budúcnosť, že zase z môjho pohľadu, ja si myslím, že dajme tomu, to možno, že tu Ľubo sa k tomu bude vedieť vyjadriť. Možno, že weby aj nebudú o 10 rokov. Budeme všetko riešiť cez agentov nejakých, že tam si tam klikneš a nejaký bod ti ťa vybaví, že nebudeš vôbec hľadať. Ty si, my sme tá stará škola, že my chceme hľadať. Ale tam už nebudeš hľadať, proste povieš, že chcem ísť na, neviem, odbor niečoho, životného prostredia a ťa tam ti vybaví aj rezervačku. Práve že nie, práve že máme skúsenosť napríklad, dneska všetci však učíme sa robiť s tým ChatGPT a týmto, hej, že tou umelou inteligenciou, že dneska tam je obrovské množstvo ľudí. A napríklad ja poviem na rovinu, že ja dneska keď hľadám nejakú informáciu, teraz som riešil napríklad vodárenskú spoločnosť, tak som sa nevedel dopatrať niektorým informáciám, tak proste ChatGPT, kde nájdem na OVS, AS túto informáciu.
to vypíše, linky, všetko, dobre, To klikni. je ten hej. agent. No to je ten agent. Áno, to De je facto, ten agent, že, ktorý je zatiaľ externe, ale... áno, ale že prečo to nevyužiť, že skúsme tú komunikáciu inak, že napríklad dneska tie firmy niektoré akože už doslova idú tak ďalej, že tí agenti sú akože hlasoví. Veď jasné, ale že toto Hej, že už sa je, rozprávam ako so strojom, že ja neviem, že to je stroj, to ne? je možno, že teraz tá téma, že možno, že digitalizácia, o ktorej sa tu my bavíme, že to už je vlastne stará téma, že možno, že my sa máme baviť o botoch, dajme tomu, hej, že to sú už, ale asi by som sa vrátil asi naspäť tu k tým našim papierovačkám. Ja som tu len pripravil takú malú prezentáciu, čo sa týka účtovníkov. Všetci tu máte účtovníctvo a viete, ako sa s účtovníkmi spolupracuje. Takže tu som vyťahol z takej starej knižky, že Paťovo desatoro, ako, čo má vlastne plniť účtovník, a to je taká otázka na vás, že ten bod číslo 9, častokrát, či váš účtovník, teraz to prečítam, má prehľad o finančnej situácii podniku a stará sa, aby mal k dispozícii 15% hotovosti, včas plnil záväzky, udržiaval sa na vzostupe a investoval v rozumnej miere. Je to taká triviálna vec, ktorú častokrát my nemáme. Pre nás je účtovník len, aby dáme mu papiere a nesledujeme v podstate tú ekonomiku tej firmy. Hej? Je to taký ako keby len štatista náš a to sa musí zmeniť v podstate v tom zmysle, ak chceme využívať aj tú intelligence. Otázka je, že či to chceš zmeniť, hej, že opäť, hej, že napríklad ja som zase zastanca taký, že my učíme tie firmy aj, aby sa naučili čítať vlastne, ako ich firma funguje, hej. Ja hovorím jednu vec, že konzultant, ktorý vám poskytuje službu, o ktorej nič neviete, vás vo väčšine prípadov vždy nejakým spôsobom oklame, hej. Lebo je to ľahké, hej, zvádza k tomu, je to bežná prax, nemusíme si to ako nahľadať, že sa to nejde. Čiže osobne napríklad ja zastám teóriu, že áno, keď máš účtovníka vo firme, tak ti riadi tie financie, ale dneska, keď napríklad toho účtovníka outsourcuješ, vieš si predstaviť, že by tebe účtovníčka povedala, že robíš niečo zle, lebo účtovný pohľad na firmu je podľa mňa úplne iný, ako je tá reálna prax, hej, že ako s tým peniazmi, že oni proste len zaúčtujú to, čo vidia, hej. A teraz si predstav, že ti povie, že musíš, že neviem, zmeniť cash flow a musíš prestať míňať. To znamená, že vlastne teraz nejdeš objednať tovar, ktorý ideš predať, ale ty vieš, že ja ho musím objednať teraz, lebo dodacia doba je aj mesiac a mne o mesiac začína hlavná sezóna predaja tohto tovaru. Ale účtovníčka mi povedala, nesmieš to teraz kúpiť, lebo pohoršíš si cash flow. Si pripravený ako prijať takýto challenge, že... Veď áno, a o tom to je teda, že tá konfrontácia môže byť prospešná, hej, jednoducho... Bude produktívna? Jasné, ale že to je zase rozdiel účtovník in-house a ako keby ten, čo je externý. Ja sa na to pozerám z toho pohľadu toho externého, že väčšinou máme tých externých účtovníkov a v podstate oni sú väčšinou tí štatisti, že po mesiaci nám účtujú tie doklady a to je už neskoro. Ale tak myslím, že každý z nás tu ide podcenenie, keď má externého účtovníka. Určite. Asi to je dôležité, nie? Že to je náš killer, že nech to zaúčtuje správne, nech má nejakú zodpovednosť za to účtovníctvo a v podstate koľko ma stojí účtovný prípad, nie? Čiže keby mi účtovník povedal, že mi navýšil 300 € platby mesačne, lebo mi bude strážiť aj nejaký ten cash flow alebo niečo, tak koľký z nás by povedali, áno, súhlasím, nesúhlasím, hej? Že zase... To ten účtovník nemusí robiť, keď sa implementuje to BI. To je jedna vec, aj BI-ko, aj zase akoby, ja sa troška snažím stále ako keby, že úplne ako keby neodseparujeme, ja stále hovorím, že keď si majiteľ firmy alebo máš nejaký biznis, tak si aj upratovačka, si aj manažer. Si všetko, z každého rožku trošku. Čiže napríklad podľa mňa zase ja som taký, že kto iný má vedieť o tom, či tá spoločnosť funguje správne alebo nie, ak majiteľ firmy. Ak majiteľ firmy vôbec netuší, že tá firma ide dobrým smerom alebo zlým smerom, tak to podľa mňa nie je správne, že ty by si mal byť schopný si povedať, že áno, potrebujem mať toľkoto cashu, lebo aj mi úplne jedno, čo hovorí Power BI, je mi úplne jedno, čo hovorí účtovník, lebo podľa mňa ty vieš, prečo to chceš. To, či to je ekonomicky správne, už je na tvojom zvážení, ale ty nesieš aj rizika, nie? Či sa má v podstate, má sa riadiť podľa pocitov? Nie podľa pocitov, máš spoznať, máš sa akoby snažiť
spoznať fungovanie tej firmy aj na základe toho, že vôbec aké máš tie financie. Že netváriť sa, že všetko je fajn. A ja osobne poviem na rovinu, že z jedných, napríklad z korporátov, kde tých ľudí je zamestnaný kopec, máš veľké účtovné oddelenia, máš hlavnú účtovničku, máš kontrolingové oddelenia, ktoré strážia ešte tie financie, máš finančného riaditeľa, tak jedný z najväčších diskusí v tých korporátoch, ktorý ten top management vždycky má, sú financie. Aj keď ten top manažer vie, že tam má plejádu ľudí, ktorí to celé strážia a keď mu povedia, že je to dobré, tak je to dobré, on aj tak investuje veľa svojho času do toho, aby si bol na 100% istý, že tie peniaze, naozaj, že čo sa týka tých financií, je to dobré. Proste je to podľa mňa jeden taký zo skillov, ktorý musíš vedieť a musíš sa naučiť čítať tie financie a porozumieť tým financiám. Hej? Že jasné, že nie je teraz vyťahovať si z účtovníctva aj hlavnú knihu a teraz čítať 511 materiál a tieto účty. To nie. Ale naučiť sa, že akoby rozumieť, vieš, že do určitej miery ty takisto vieš, ako tá firma funguje a naučil si sa vlastne, že musíš si dať pozor na tie financie a musíš vedieť čítať tie financie, aby si dokázal predikovať nejaké situácie. Viete, určite. Veď, o tom to teda je, lenže možno trošku s tebou nesúhlasím, že ty tak dávaš skôr na tie pocity, ako keby, je? Nie, práve že na vedomosti. No, vedomosti sú častokrát tí podnikatelia, ani ja nemám nejaké účtovné vzdelanie, alebo čo, proste ten cash flow je niečo iné, nákup predaj je niečo iné, poradenstvo je niečo iné, čiže ja som zastanca skôr tých čísel, akože ja to som sa naučil aj z toho BI-ka, že vidím aj ako keby, keď tie tržby klesajú, že tak viem zareagovať, že čo mám robiť, posilniť reklamu alebo takéto záležitosti, alebo viac žaviť linky a kontaktovať tých zákazníkov. A na to sú dôležité tie čísla a kvázi tie údaje vo firme, aby človek to mal na 2 kliky, mal tie informácie hneď, hej. Takže a vlastne ja zase z toho pohľadu malého podnikateľa nemáme tam kontrolingové oddelenie, čiže ak my chceme mať čo najviac informácií a neplatiť ďalších ľudí, tak to je ďalšia potreba toho, aby sme tú digitalizáciu zavádzali si do tých firiem. Hej. Ja som tu nejako načrtol ten súčasný stav, aký je príklad aj u nás, alebo bol predtým, ale akože zdôraznil by som len to, že aby sme čo najmenej robili s tým Excelom a robili iné veci. Hej. Ukážem tu ďalší ten slajd, že to moderné účtovníctvo, možno, že to by si ty teraz mohol nadviazať, že také moderné účtovníctvo, aké má byť v súčasnosti, v modernej firme ako keby, hej. Že prídeš na ten živnostenský, urobíš si živnosť a ideš robiť príklad toho barbera. A teraz, čo znamená z pohľadu barbera, moderná firma, moderné účtovníctvo? Úplne také mikro, skús to tak tvojim pohľadom. To som že naznačil, že aby mal rezervačný systém online, jedna vec. Práve čo je podľa mňa veľmi dôležitá, že pre tú mikrofirmu, aby mala dobré to účtovníctvo, je prvé výber toho dobrého účtovníka, lebo budem to robiť externe, nebudem to robiť sám, budem sa teraz učiť účtovať. Výber dobrého účtovníka a to je zase to, čo stále hovorím, že ako keby musím sa vzdelávať a meniť tie soft skills a naučiť sa, že čo všetko ten účtovník bude za mňa robiť, za akú hodnotu. To je podľa mňa alfa omega začiatku tej spolupráce, hej, lebo ideme po tej cene, keď si poviem, že potrebujem cenu, vyberám si hocikoho. A to akoby smeruje k tomu, druhej veci, čo je pre mňa dôležitá, že presne ako ty hovoríš, že chcem takýto systém, chcem faktúry vyťažovať, chcem mať prepojené doklady. A to už automaticky samé o sebe hovorí o druhom, s čím tým účtovník pracuje. Hej. To je pre mňa ako veľmi dôležité, že aký účtovný systém účtovník používa, pretože ty si to zažil, na začiatku idem po tej cene, aby to bolo, a potom o 5 rokov zistím, že ja prerastiem software. A ono to tá reálna prax, to firmy ako veľakrát zažívajú. My veľmi často riešime, že proste firmy majú nejaké RP systémy, aj keď majú svoje, aj účtovné firmy, a prerastú systém. A to je tá malá firma, že vráťme sa k tomu barberovi, ty prerastieš ten systém, čiže musíš troška vedieť, ako to účtovníctvo funguje, podľa mňa, ako ísť do toho, že vôbec netuším, ako funguje financie a účtovníctvo, tak neviem, či to je úplne hneď správna voľba a teraz ísť hneď podnikať a minúť všetky peniaze na auto, lebo každý podnikateľ musí mať pekné auto, a potom riešiť, že nám čo platiť. Ale druhá vec je ten účtovník, že musíš mu dôverovať a musíš vedieť, s akým systémom pracuje. Tu som sa vždy pýtal, prečo tento systém, ako mi ten systém dokáže pomôcť. Dokáže mi ten systém pomôcť do budúcna aj tie bločky? Lebo ja chcem
Ja chcem proste, aby sa parovali platby z banky priamo s faktúrami. Dokáže to? No nie, nedokáže, hej. A už je ako keby tou cestou. A druhá vec, potom ako chcem komunikovať s tým účtovníkom, hej. Je to raz za mesiac, prídem s hrubou papierov a vybavená komunikácia s účtovníkom, tým pádom nemá zmysel tých 10 torov, hej. A je to, čo to bolo. Ale opäť, hej, tá forma komunikácie, že akoby podľa mňa ten účtovník sám o sebe musí byť tiež dneska už tak akože inovatívna firma, aby ma dokázal odnavigovať celým tým procesom, lebo mne môže byť úplne jedno, či som v Krakove alebo som v Dolnom Kubine, ja s tým účtovníkom musím vedieť komunikovať a on musí vedieť komunikovať aj s tým štátom, hej, nie, že mi potom príde, že Mario, no ale nestihli sme podať, lebo pošta bola zavretá, hej, ale oni tí účtovníci tiež vedia už komunikovať cez tú elektronickú schránku, hej, čiže podávajú všetky podania, idú elektronicky a podobne. Čiže to sú pre mňa tiež také veci, že tá mikrofirma, že keď začína, tak aj to účtovníctvo, že skôr to není o tých peniazoch, na začiatku vždy to o peniazoch, ale skôr sa zameraj na takéto, akože takéto otázky, že čo vieš pre mňa? Chcem tak zhrnúť, že vlastne ako keby, aby sme možno mali taký konkrétny príklad, ten barber mi príde taký fajn, lebo sme všetci muži, všetci chceme byť tiež akože voňaví a cool. No, čiže ja by som to len zhrnul, tak čo som teda tak vyčítal. Rezervačný systém, proste nejaký systém, aby dostávala účtovníčka online tie bločky, zase z môjho pohľadu, aby on si nakupoval veci, objednával tak, tiež elektronicky, aby si hľadal dodávateľa, ktorý funguje nejako elektronicky a dávam elektronické faktúry, a aby tie potom mohol dávať účtovníčke a aby príklad účtovníčka mu robila účtovníctvo na týždennej báze. Príklad, aby on vedel si každý týždeň povedať, že OK, tržby máme, neviem, toľko euro, môj výkon bol taký a vie si to vypočítať, že akú má vatu. Tak, len to je dôležité, že spovedať, že na nejakej báze a aby sme sa nedostali do toho bodu, čo stále hovorím, že akoby dneska musí byť naozaj, keď chceš podnikať, musí byť všestranný. Musíš sa naozaj zomerať. Ja stále hovorím, že čo nevieš, to zaplať. Hej? A musíš si každý zhodnotiť. Neviem a nechcem to vedieť, tak bude to stať 2000 eur, bohužiaľ musím zaplatiť 2000 eur niekomu. Lebo on vie. Lebo ja som plán, ja to nechcem vedieť. Hej? A to je luxus dneska, hej? Ale musíš vedieť. Presne, aby to neskončilo tým, čo máme zase v praxi veľa prípadov, že ty budeš ten, ktorý inovuje, investuješ do toho rezervačného systému ako barber, bločky, všetko, objednáva všetko v PDF-ku, potom to niekde pošleš a tam to skončí tak, že e-mailová adresa, oni sa tam nazbierajú do foldra a potom to ručne napíšu do toho. Preto vrám, že akoby musíš sa zaujímať o toho účtovníka, že čo je to ten účtovný systém a ako pracuje, hej? Hej, že dokážeš mi to fakt tak spraviť, lebo ja do toho investujem, hej? Ja zaplatím aj tú super faktúru, ja zaplatím aj tú dokladu, barščo, ale dokážeš mi to spraviť, že aby si bol moderný, hej? Že aby som nepovedal, že my sme moderní a potom na konci dňa zistíš, že... Hej, to máš obrovskú pravdu v tom, že áno, že to je taký častokrát na to si treba dať pozor, že musí byť rovnako inovatívny ako tí jeho partneri, hej? Že nesmie mať veľký náskok, aby ho oni už nevedeli dobehnúť. Čiže áno, aj ten barber by mal si nájsť takú účtovníčku, ktorá bude robiť tieto veci, čo ty spomínaš, ktorá ich nebude vlastne robiť. Čiže keď to má všetko elektronicky, tak nevyberie si takú účtovníčku, ktorá to bude zase robiť všetko ručne. Hej? Takže to je vlastne aj ako keby taká rada pre všetkých, ktorí sme tu a ktorí to budú sledovať. No sú to dôležité veci, ja si myslím. Dobre, čiže ja som tu vybral nejakých 7 funkcií, ktoré vidíte, ale to nemusíme rozoberať. A dôležitá vec je teda... Zručnosti, ktoré sú potrebné na... Tak sme vypichli, alebo je teraz taká aj doba, že všetci vieme o tých telefónoch a tak ďalej, ale sami si neuvedomujeme, že alebo nevieme posúdiť, akých tých ľudí máme v tej firme, hej? A na to je dôležité ich tiež si otestovať, dajme tomu, hej? Že napríklad, keď tam máme nejakých, ktorí chcú excelovať s Excelom, tá doba už je za nami a musíme hľadať spôsoby, aby to nerobili. Ďalšia vec, dáta, ako v podstate dokumenty, ako sa k ním dá dostať, ako tie týmy spolupracujú medzi sebou, hej, to poznajú všetci, ktorí robia vo veľkej firme, ale častokrát si posielajú maily medzi sebou,
veľa kópií tam je a sa strácajú tie informácie. Čiže dôležité takéto zmapovanie týchto vecí a potom v podstate sa môže začať posúvať tá firma ďalej. Stupeň kročík po kročíku. No a v podstate tu by som možno, že potom na Maria hodila, aby nám povedal vlastne o tej business intelligence, ktorá vie byť tým nástrojom, ktorý tie firmy do budúcna môže posúvať niekam ďalej. Medzi tým možno, ak máte nejaké otázky na ktorúkoľvek z tých príkladov, ktoré boli tu nás spomenuté, alebo aj možno v tom verejnom sektore, je tam určite tiež potreba nejaké digitalizácie, automatizácie procesov alebo nejakého možno ručnejšieho prepisovania tiež je potrebná. Verím, že množstvo vecí už sa robí dnes určite viac digitálne, ale tiež si viem predstaviť, že veľa vecí nejakým spôsobom proste zostalo a funguje tak, ako fungovali pred možno 10-15 rokmi, pravda? Čiže tu nám možno nejaký taký audit alebo niečo, čo vlastne takáto Mário, ktorý vlastne robí pre tie firmy, vie akoby spraviť niečo aj pre ako mesto, pre samosprávu, nájsť tie body, kde vlastne sa stráca ten, kde je tá neefektivita možno najväčšia, že je tam nejaký, v tej súkromnej firme to bude proste ten účtovník, ktorý prepisuje, alebo administratívny pracovník, ktorý tie bločky tam píše, čo som aj robil. A v tej obci, v tej samospráve to môže byť niekto, kto, neviem, pozerá si, či kto nezaplatil smeti, alebo a pozerá to ručne. A to by sa možno dalo krásne tiež zautomatizovať, že sa to dá do elektronickej podoby a systém hneď vyhodí, ja neviem, toho najväčšieho neplatia. Toto asi nebude náš príklad, lebo tieto veci už možno budú, ale určite sú niektoré, ktoré by sa dali vlastne spraviť. A teraz ten pracovník bude mať viac času na nejakú kreatívnejšiu robotu, možno spraviť niečo zaujímavejšie, ja neviem, pre občana na konci dňa, či to bude nejaká udalosť alebo nejaké možno stretnutie. Jednoducho bude mať viac času na tú kreatívnejšiu prácu a neminie ju na ručné prepisovanie alebo nejakú administratívu, ktorú dnes naozaj 2 klikmi spraví ten software. Pravda? Takže asi je dôležité nájsť tie body, lebo častokrát ja sa vidím, že niekto čo robí už tak automaticky, ako to človek robí a neuvedomuje si možno, hej, že na to míňa ten čas. No. Aj v tých firmách to veľakrát tak je. Pravím ten príklad, tu má aj zabehnutá firma, má aj relatívne vysoké tržby, ale stále tie bločky robia vlastne manuálne, hej. Aj si spomínam, že som predsa s účtovníčkou sa bavil, tam čo nesedelo, hej, lebo aj chyba vznikne pri tom prepisovaní, no a to je potom už strata toho času a... Takže máte možno niečo, napadlo vás, nejaká otázka, možno aj na nejaký špecifickejší prípad? Možno, že ja by som takú diskusiu, že by ste možno, že povedali aká je to firma, aký je to podnik, možno, že a potom aj ten Mario, keď sa vráti, že by sme vlastne tak nadviazali a povedali o tej business intelligence, že kde... Môžeme, určite. Takže tak, neviem, spravíme Môžeme si dať takú malú prestavočku, aj na občerstvenie, aj na nejakú kávu, ak ešte by chcel niekto vypiť. A potom my sme ešte možno k tým príkladom, prípadne k otázkam, tiež môžeme sa pozrieť špecifickejšie, či už na taký IT sektor, povedzme, tu máme taký IT segment a skôr je to služba čisto webové aplikácie alebo weby, tam je to trošku špecifickejšie a potom možno viac tak v teréne by som povedal, keď to bude ako realitná kancelária alebo reality, že možno to budú nejakí obchodníci v teréne, ktorí by oni dokázali povedzme lepšie spracovať dáta, ktoré v teréne majú, hej, od ľudí, od nejakých nových stavieb alebo a lepšie ich potom spracovávať doma, hej, v Kubine, v tej centrále. Aspoň takto ja nejak rozumiem, že takto nejako by to skôr mohlo byť tam, kde ten obchodiak má taký najväčší vplyv. Ja môžem sa zapojiť, lebo ja budem musieť fakt na to poriť na služby na úrade mestskom, ale ja práve chcem nadviazať na to, že plúcnila aj tá stránka webová, s ktorou som úplne OK s týmto tvrdením, ktoré bolo povedané, je to v poriadku a toto je skôr o financiách, lebo keď si pozrieme stránku mesta Trenčín, to je pre mňa vysnená stránka, kde fakt to je o tých klikoch na nejakú ikonku a je to úplne intuitívne a dokáže to malé decko, naša Dolnokubinská je úplne niekde inde, ale hovoríme o úplne iných, je to o financiách, ale mňa zaujalo to otvorenie hlavy tých ľudí, nastavenie na tú digitalizáciu, lebo si vezmem náš úrad v Dolnom Kubine, však v podstate tam, vy hovoríte, neexcelujte.
my ešte niekedy tých ľudí musíme presvedčiť, aby excelovali vôbec, hej, že proste, aby použili nejaký vzorec v tom Exceli a nerátali to tak, že oni to v tom Exceli takto napíšu a ešte si zoberie vedľa kalkulačku a začne to rátať a dole napíše ten výsledok, hej, že proste ešte v tomto, ako, už teraz, keď prichádzajú tí mladí ľudia, už sa to postupne mení, ale stále viac ako polovica toho úradu sú tí ľudia, ktorí proste naozaj doslova, ako to hovorím, ale pravdu, že sú tam ľudia, ktorí to ešte zrátajú na kalkulačke a napíšu dole výsledok. Hej. Čiže to je otvorenie tých hlav, nastaviť sa, lebo my ich nedokážeme presvedčiť, že proste začnite používať tento jednoduchý nejaký wordiacký dokument, ktorý dáte takto človeku mailom, on ho vypíše a vám z neho samo preklopí rozhodnutie. Nie. On mu ho dá vypísať a on to rozhodnutie stále takto prepisuje, ten úradník, lebo on ako keby neverí tomu, že mu to tam dobre prepíše, že mu to proste... Takže je to tu nastavenie tých hlav, tých ľudí, hej. Tak ty si to presne povedal, že... Áno, veď na to myslím, že... To je presne to a vlastne žijeme v takom čase akurát, že sme naozaj v tom najrýchlejšom a asi najväčšom technologickom pokroku, ktorý vôbec sme zažili v celej histórii, hej. Že keď si porovnáme proste rok 90, 2000, 2010, čo bude jedna generácia, a 2020 a až strach pomyslieť, čo bude 30, lebo to má také tempo, že ako fakt to až strach pomyslieť niektoré témy, tak vlastne to je to, že presne im sa to zdá normálne, oni to, ani sa to nedá pomaly vysvetliť, lebo to ten človek ani nedokáže spracovať. On to nevie prijať, lebo on sa nenarodil s tým telefónom, on sa nenarodil s aplikáciou a aj keď mu to človek možno 100-krát ukáže. V podstate áno, on to doma robí, ako tu bolo povedané, že doma bez toho telefónu ani na to vecko nejde. A všetko cez to berie, ale v tej práci sa stále nevie nastaviť na to, že toto bude v poriadku. On sa stále berie ako tá záruka, že on keď to skontroluje a takto porovná a prepíše, že vtedy sa za to dokáže postaviť a vtedy sa za to podpíše, ináč nie, lebo to za ňo urobil nejaký systém. Ja verím jednému, čo sa hovorí, že zmena je bolestivá. Hej. Ty si povedal, že teraz je tá najhoršia zmena, ale napríklad zober si, že si 150 rokov dozadu, kedy bol prvý párny motor, hej, a ľuďom sa zmenil svet. Hej, alebo namiesto koní prišiel prvý automobil. A teraz všetci, že čo automobil, hej, že ako keby v každej dobe je nejaká tá revolúcia, nejaká priemysel alebo nejaká, ktorá zmení ten pohľad na fungovanie, hej. A vlastne ono to je vždycky také, že máme dve možnosti, že buď budeme že už my sme v dobe, keď sme sa poučili, hej, trošku sme sa poučili, a už vieme, že tá technológia ide, je tu nová technológia, nová, učíme sa ju akože zmeniť. Že akoby nemáme, ja neviem, 50 rokov na to, že automobil zistíme, že automobil nahradí kone, hej? Ale proste sme zistili, že áno, ten mobil nahradí počítač, o 5 rokov si možno ani nikto nebude kupovať počítač, lebo mať všetky tablety, lebo si povieme na čo počítač, ale už je tá doba, hej? Ale to som povedal, že zmena je bolestivá. Moja prax zase ukazuje v tých firmách, pokiaľ nebuchnem po stole a nepoviem, že odvtedy to používate všetci povinne, tak sa to nikdy nezmení v tej firme. Vždy sa nájdú 2, 3, 4, 5 jednotlivci, ktorí už len z princípu budú proti zmene. To je realita, hej. Ja stále hovorím každému aj u klientov, že skončila doba anonymity, skončila doba kolektívnej viny, hej, a prešli sme k individualizmu. To znamená, že nie stalo sa to, nie pokazilo sa to. Pokazil to ten a ten človek, lebo nespravil toto a toto. No. Dneska je tá doba a musíme vedieť pomenovať problémy a ten problém môže byť proces, môže byť systém, môže byť človek. Hej? A je ako keby tá rola toho manažera, ktorý s tými ľuďmi pracuje, je na tom, aby on dokázal nejakým spôsobom nájsť ten nástroj, ako dobrou cestou najprv tých ľudí naučiť, robte s tým, alebo potom musí prísť nejaký deadline, vždy musí byť nejaká čiara a povedať, zavádzame nový systém, bude to fungovať takto, máte tu 3 mesiace na skúšanie, robte si v tom, čo chcete, učte sa, budú tam školenia, budete mať dispozíciu toto. Po 3 mesiacoch, ale k tomuto dátumu, to všetci používate, bez výnimky. Hej? A už je len doba taká, že akoby máme tie 3 mesiace na to tých ľudí konvertovať. Je to ťažké, hej? Akože pracovať s ľuďmi je asi to najťažšie. A ja verím tomu, že aj u vás napríklad, že tí ľudia s tým bojujú, lebo tí ľudia, to je jedno, či som verejný sektor, či som firemný sektor, oni bojujú všade. Ľudia sa neradi učia novým vecem. Radšej boli stále v tom istom. Mozog je lenivý, my sme ako všeobecne, že proste robil som tu 20 rokov, budem chodiť takto do roboty, lebo som takto chodil. Proste, lebo je to úplne akože už návyk, hej. A tí ľudia, sa chápeme, že keď sa im zmení niečo po 10 rokoch, tak sú z toho úplne, hej, a teraz ten generačný skok tam ešte môže byť. Ale to je napríklad tiež
že ja to volám, že to je lacná výhovorka, že generačný skok alebo takéto. Lebo vidíme ľudí, ktorí napríklad častokrát tie staršie generácie sú také, že oni to berú ešte tak, že musím to robiť takto tak budem robiť, lebo mi bolo povedané. Hej? A potom zistíme, že častokrát tí mladší sú ten problém, lebo no a že mi to povedal, tak preto to musím robiť. Úplne nerešpektovanie autority, hej? Že akoby toto je, a neexistuje ľahká cesta, hej? Proste dátum vtedy začínate a idete. To, čo o tým ty hovoríš vlastne, že o tých ľuďoch, tak vlastne presne o tom má byť tá digitalizácia, že tí ľudia budú drahí a mať ich v podstate na tú režiu čo najmenej. A na to sú tie nástroje. Treba aj nad tým rozmýšľať ako z pohľadu podnikateľa, hej, že jednoducho, že ten podnikateľ nech peniaze dáva do rozvoja a nie ľuďom, ktorí robia z Excelom ako keby, hej. Čiže to sú také témy ako rôzne, ale ako veľmi podstatné a potrebné do budúcna sa tým zamýšľať. Ja by som sa vrátil, neviem, či som povedal, že najhoršia, skôr som na mysli ako najväčšia, v smysle, že hej, možno taký príklad, keď, neviem, v roku 2000 povedzme, mali sme tu Redis, hej, boli tu dve také IT firmy, a bol tam nejaký špecialista, hej, povedzme, že to bol ty. A ty si vtedy poznal tie veci, vedel si taká rámka, taký výpočet, si mal z toho bol si dobrý, bol si o krok oproti všetkým Kubinčanom. Bol si v tom dobrý, vedel si aj dopredu. A bol si v tom špecialista. Ale dnes už taký špecialista nedokážeš byť, lebo ten posun je tak rýchly, tie zmeny sú tak rýchle, že ty už v tej dnešnej dobe, čiže to aj trošku oponujem ti v tom, že ten generačný, že to nie je výhovorka, ale ono, ja to vidím tak, že tie zmeny sú tak veľké a tak rýchle, že ty už nedokážeš byť tým špecialistom, čo vtedy, aj keď si takisto dobrý, takisto ti to dobre myslí, takisto si akože šikovný v tom, lebo už je to tak rýchle, že už ty sám niekedy potrebuješ veľký čas a priestor, a čo potom taký laik, ktorý, hej, lebo vtedy si to môžeme tak povedať, nie? Že bolo to, že tí špecialisti tak boli takí. A dnes už ako keby, ak nemáš už naozaj veľkú špecializáciu. Vtedy si bol tiež špecialista, lebo si sa to naučil. Lebo si o tom čítal, lebo si to robil. Vieš, bol si. A to je podľa mňa akože tá doba ide, hej, že zase je to len o tom, že chcieť. Hej, že ak ja robím web stránky, tak ako Ľubo, že musí sa vzdelávať, musia z tej systémy čítať, musia si dávať pozor, musia to robiť, lebo proste o 10 rokov tu bude úplne niečo iné. My máme programátorov, ktorí chceli či nechceli, sa musia naučiť pracovať s umelou inteligenciou. Všetci hovoria, že vlastne umelá inteligencia zoberie robotu programátorom, tak to nie je, pretože sa to nikdy nestane. Ale to je úplne jedno. Hej. Tí programátori sa naučili a dneska, my keď hľadáme programátora do firmy, tak prvá vec, čo rieši programátor, je, že aký typ umelej inteligencie a aký model používame. Hej? Že ako jemu už nestačí, že bezplatná verzia ChatGPT je, oni už akože tí programátori, tomu sú už iné moduly umelej inteligencie, a oni si vyžadujú. Čiže ak chcem, aby tí programátori robili, tak proste musíme zaplatiť takú licenciu, takú, lebo oni sa za tú dobu, proste oni to pochopili, oni sa naučili a to im pomáha, hej? A to je ten pohľad, že ty sa tiež vyvíjaš, vieš, ako tá technológia ide, každý z nás sa vyvíja, hej, že ja teraz ako národno sa opýtam, vezme tu taký ako komorný kruh, ale ktorý z nás je pripravený dneska prestať používať mobil? To sa nedá ani na sekundu. Prečo by sa nedalo? Dá sa. Môžeš to prestať používať, prečo by si nemohol? Je to tvoje rozhodnutie. Môžeš sa vrátiť na spúdesky. Nie, nemusíš, môžeš žiť normálne, ale si pripravený sa toho vzdať z nejakého titulu, že proste poviem si, nie, to používať. Nie. Prečo to chceš používať? Lebo som napríklad neprihlásil do žiadneho systému. Presne tak. Zase sa musíš niečo naučiť. Musíš sa naučiť, že sa do tých systémov prihlasuješ z mobilu, hej? To je nejaký nový skill, hej? Že proste zase si sa niečo naučil, hej? Teraz máš iný dôvod. Všetko je v mobile. Naraz zistíš, že dokážeš si, vieš, máš aplikáciu na faktúry a naraz dokážeš pracovať s faktúrami, s účtovníčkou, komunikovať s fakturačným systémom v mobile. Vieš, že to je akože skill, že kto chce sa naučiť, to je súčasť tej zmeny. Kto proste sa zatne a povie, nie, ja pokiaľ to nevidím v tom monitore a iná technológia neexistuje, len ten monitor, tam sa zasekne a povie si, že to nechce, lebo keď to chceš, tak sa naučíš, keď to nechce, tak si nepôjdeš. Preto ja vravím, že každá zmena je bolestivá, to je proste prax, tak to funguje. A pokiaľ neseknem a nespoviem, vtedy to budete povedať všetci povinne,
a končíme, že proste kolektívna vina, že nie, ty si to zle spravil. Ty si to tam zle urobil. Tí ľudia sa nenaučia. Oni, proste, to je moja prax, hej. My to vidíme v tých firmách, hej, že ono to nikdy nefunguje, keď dobrovoľne, že to nikto má nemá prácu dobrovoľne používať. s tými ľuďmi, no to už je vec toho vedenia, ako Presne tú- tak, tú že- zmenu zavedie a ako meko alebo ako tvrdo. Tu ešte bol ten príklad, hej, že niektorí tí zamestnanci alebo pracovníci úradu pracujú s tým starým štýlom, že si prepisujú, že nepoužívajú to a asi to nepôjde inak ako presne. Má ten deadline, že tu je teraz 3 mesiace, 6 mesiacov, mať školenie, mať to vysvetlenie, ukázať im to a teraz z tých 10 ľudí, poviem, 7 to začnú robiť, sa to naučia, traja, možno 2 sa nebude chcieť a jeden to možno ako nebude si to vedieť sprocesovať, Áno. ale predpokladám, že väčšina, 2/3 asi prejdú na nejakú aplikáciu, ktorú jednoducho bude ľahko ovládateľná, intuitívna, tak ako používajú asi Instagram v tom súkromnom, aj tí pracovníci, tak budú vedieť použiť aj tú nejakú mestskú aplikáciu alebo Jasné. nejakú túto. Takže vlastne ide skôr o to ani nie, že treba jednoducho dať ten deadline, treba si povedať, že od 1.1.26 používame to takto, do tej doby ich to naučiť, im to vysvetliť, im to ukázať, ideálne mať nejaké školenie, možno ukázať, ak v inom meste to funguje, tak si to možno pozrieť alebo v inej firme. A nie je takto, hej, lebo tiež to veľakrát stojí na tom, že jednoducho robia to tak, ako to robili 10 rokov dozadu a keď aj možno im to niekto ponúkne, tak oni to zignorujú. Že možno aj ukáže ten projektový manažer v tej firme, že sa to dá robiť inak. On si aj takú faktúru potom vytlačí. Majú elektronické, on si ju vytlačí, lebo sa mu prvé niečo zakrúžkovať a potom ju skenuje možno naspäť. Hej, že... Ono, jasné, ako vrajím Marek, sú proste akože aj ten manažer musí mať nejaký ten skill, aby tých ľudí dokázal. Jasné, že keď ľuďom dám všetky možnosti, že vás vyškolíme, vyskúšajte si, hej, že ako keby zase máme takú potrebu, že chceme byť zainvolovaní do toho procesu, prirodzene chceme byť súčasťou niečoho, tak áno, treba to jasné, že odkomunikovať hladko, jemno, hej, ale nás učili v korporátnom živote, že takú stratégiu tí manažeri mali, ten manažment stále majú v tom korporátnom živote, že necháme tých ľudí na tej úrovni, nech si to vyriešia medzi sebou, oni sami dokážu vystraniť tých odpadlíkov a keď to nedokážete vyriešiť, vtedy zasiahne manažment. Ale manažment nezasiahne, jo, tebe sa to nepáči, no to ma mrzí, hej? Nie, manažment bude vtedy. A ja som to fyzicky zažil aj v tých korporátoch, že proste mali ste tu možnosť, vyriešte si to medzi sebou, naučte sa to spolu, používajte to. Ale ak to dostane sa do kritického bodu, kedy musí zasiahnuť manažment, tak zasiahne tvrdo. Hej? Čiže akoby tá autorita proste zasiahne rozhodne. A to si myslím aj s tými systémami, hej? Že opäť, keď vidím, že 7 z 10 to používajú, robia to dobré, tak problém nie je systém. Hej? Problém to ani nie je, že tí užívateľi to nevedia robiť. Problém je niekde inde. To sú tí traja. A to nie je oddelenie nehnuteľnosti. To je Martina, Jana a Katarína. Pomenujem problém. Teraz mám problém, tak hľadaj riešenie na problém. A už keď pomenujem problém, tak dve z nich sa to zistia, už pomenovali problém, tak ja už zvládnem to aj ja. Tretí problém to nedokáže, no tak poviem na rovinu, niekedy je jednoduchšie to skončiť z kratšej cesty, hej. Ja viem, že ľudia dneska nerá akože nájsť šikovného človeka je problém, to je to isté, akože bojujeme na tom trhu práce úplne akože nenormálne. Ale opäť, pokiaľ neponujem problém, tak nemôžem nájsť riešenie. Ja to stále pre také, ako nás to v korporáte učili proste tak, že oni to prirovnali vždycky ako k nejakej chorobe, že diagnóza, že pokiaľ bolí ťa brucho, no tak brucho je čo? Tuto všetko ma bolí, že bolí ma brucho, pre mňa je brucho potiaľ, tu ma bolí. Ale čo je problém? Pokiaľ nenájdu problém, tak nemôžu nájsť riešenie tej choroby, nie? Tak zistia, aha, teba neboli brucho, teba boli žalúdok, a máš tam, máš nejakého bacila a toto, tak dajú ti tabletku, zješ tabletku týždeň a naraz už prestalo boliť brucho, hej. Pre mňa vyriešené, oni našli problém vyriešiť, hej. Že akoby to funguje a to je pre mňa úplne jedno, či je to firmný sektor alebo verejný sektor. To je úplne ako, že my všade riešime rovnaké problémy, hej. Že čo je pre mňa kľúčové a čo sa snažíme učiť aj klientom, je, že nositeľom myšlienky musí byť vždycky ten najvyšší človek. Hej. Pokiaľ ten najvyšší v rámci tej organizácie sa s tým nevie stotožniť a je taký, že váham, alebo keď nejaký zamestnanec príde, sa tam vyplakajú, povie áno,
akože skončil, hej, že celá tá pyramidka spadla a už máme Etherlinky. Ale keď ten najvyšší si za tým stojí, ako majiteľ aj tej firmy, alebo aj v tom verejnom sektore, a povie, nie, tak toto bude, ideme to používať, a keď sú tam chyby, treba ich opraviť, ale ideme to používať, tak oni naraz zistia tí ľudia, že aha, tak tu už nepochodím. Hej? Tak skúsia úroveň nižšie. Ale keď zistia, aha, ani pod tým najvyšším nepochodím, hej, to je o tej úrovni, tak zistia, no dobre, tak sa s tým musím poposúvať. Hej, to je prirodzené, ako my sme si všetci prešli, ako ja tiež, keď som začínal pracovať, som hľadal, hej, skratky a všetky možnosti v korporátu vyplňať tých nekonečné systémy a strašne veľa všetkého. Ale proste je doba dneska, kedy firmy zistili, že nepotrebujú mať 10 účtovníčiek, stačí im 5, pretože budú používať taký účtovný systém, takúto aplikáciu, takú, lebo ani tých 10 účtovníčiek nenájdem v tomu Kubine, hej. To je ten lepší príklad. Keď si to takto. Hej, že akože, že každá doba je o zmene, hej, že mne sa páči také prirovnanie, moja stará babka hovorila, že akože teda všetci hovoria, že zlá doba, hej, a moja babka sa narodila v podstate v medzivojnovom období, nejak tak. Oni nemali zlú dobu. Hej, že ako keby nebola zlá doba počas tej vojny, hej, bola prvá svetová vojna, všetko zničené, druhá svetová vojna, všetko zničené, hej. A oni nemali zlú dobu, že keď sa tak vždy nad tým zamyslím, rajím, tak my podľa mňa máme akože super dobu proti ním, hej, len sme už tak naučení, že všetko musí byť ľahké, hej, že... Hej, že to je akoby podľa mňa zase to, že... A zase to sú také tie soft skills, že naučiť sa tak ako keby reálne zhodnotiť tú situáciu, že to je pre mňa také dôležité, a potom aj v tej digitalizácii. Čo reálne potrebujem, čo mi pomôže, čo mi nepomôže. Neviem, vy povedzte, aké máte skúsenosti, vy máte tiež nejakých zamestnancov, že ako s nimi bojujete, alebo aj vaše praxi, že s ľuďmi, hej, keď pracujete, že sa stretávate s tými prípadmi, že niekto je úplne super, že túto elektronický bloček objednávka a niekto ako s tým bojuje, hej, že ako objednávka, som tu prišiel teraz, budem búchať na dvere a sedieť na lavičke 2 hodiny, kým si na mňa nájdete čas, hej, lebo tak to mám rád, hej, že... Ja mám taký jeden zaujímavý príklad o tej digitalizácie, čo som sa stretol posledné dobe, teda minulý týždeň, či kedy s ním. Mal som servis auto, hej, operovali mi a poslali mi, pýtal som si faktúru. Tam ju posielam mailom, otvorím JPGčko, obrázok, to sú super faktúry, tá faktúra. Tak píšem, tak mi to vytlačte ako PDF-ko zo super faktúry, neprečo mi to posielate ako oskenovaný obrázok, alebo oskenovaný obrázok. Musí tam byť pečiatka, nie? No, a presne to. Bo ja by som to poslal zo super faktúry, ale ja tam neviem dostať pečiatku. Tak ona to digitálne nahodí do super faktúry, odtiaľ to vytlačím, dá tam pečiatku, oskenuje to a pošle to ako obrázok mailom. A to ešte treba povedať, že pečiatka není povinná. To je Veď taký to je mýtus tiež. Ale podpis, vieš, aby tam vôbec bol, to je jedno, že či... No ale podpis tiež, faktúra nepotrebuje podpis tiež. To je taký mýtus, že si ľudia myslia, že pečiatka, vidím, že na to súhlasí, a podpis tiež. Po faktúre sa dá doplniť. Ani podpis. Tak som ja poslal to do mailu. To nevedel, ale podpis o faktúre nie je povinný, proste keď máš faktúra má náležitosti, samozrejme, musí byť dátum daňového plnenia, musí byť číslo faktúry, musí byť jej dátum, musí byť odberateľ a tak ďalej. Ale je ten systém, že má digitálnu faktúru, ktorú vytlačí, opečatkuje, oskenuje a pošle do mailu. A toto robí s každou jednou faktúrou. Miesto toho, aby klikol, že poslať a odíde to samé do mailu. Tomu sa hovorí, že sabotáž. Ale to... Akože ty... No, presne, to je, ja som ti to aj vral Tomášovi, že aké by mal mať posolstvo tohto nejakého, ale ja to poviem, hej, že pozrite sa účtovníkom na prsty, hej, že toto je presne to, že jednoducho robí to v tej superfaktúre, lebo prišla, že to je dobré a ona si to vytlačí, ale úplne to Nebudeme mať dostať do nastavení, čo sú 2 kliky, dostať tam novú pečiatku s podpisom. Ono zase napríklad nemusí byť problém, že ona, ten problém môže byť niekde inde, že ona to nevie spraviť, hej, ona to chce robiť, len to nevie. Ja teraz neviem, tak sa spýtam. Zase druhá vec je, že či sa má koho spýtať, že zase povedzme si, že... Jeden klik online chat. Ja si myslím, že toto celé je trošku aj v tých generáciách, aj v tých ľuďoch, že častokrát tí ľudia v dnešnej dobe sú
klapkami na očiach. Povedali mi, že takto to mám robiť, tak to tak budem robiť. Ani sa nezamýšľam nad tým, že Že to je môžem to robiť blbosť. lepšie, alebo že sa to dá zlepšiť. A už vôbec nedovolím hľadať nejaký spôsob, ako to môžem zlepšiť, lebo tak mi to povedali, tak to mám robiť, je to moja robota, zaberá mi to celý deň, a je to v pohode. A nikomu to nevadí, kým to nikomu zvonka nevadí, tak to urobím. Prepáč. Spravíme si takú predstavku, kľudne, že by sme si dali kávu, že si trošku to nestihol, tak možno niečo pod zub. A potom sa zase vrátime do takého toho, aby sme to tak Nebudem ale musieť končiť za chvíľu. A ja budem musieť končiť už, takže... v poriadku. Ďakujem pekne teda, rád som tu bol a zase Tiež sa na budúce. môžete kľudne referovať, Idem. ak niečo, prezentáciu vieme nazdieľať, predpokladám, Marek, že to nie je problém. Ak tam boli nejaké veci, ktoré vás možno zaujali, alebo viete nejakým spôsobom tým správnym osobám zodpovedným posunúť. A Keby niečo kontakty keby máme. niečo, tak. By som len možno, tým sa len pauzu, keď už poviem, že to je akože dôležité, že ten problém, že niekedy je problém, že oni nevedia definovať ten problém, hej, že to je podľa mňa dôležité, že máte sa, že ako keby aj nad tým sa treba zamyslieť, že z toho, my vytvárame systémy pre firmy, hej, to znamená, že my poskytujeme aj support. A v podstate pre nás sú dve kľúčové etapy v rámci celého toho biznis procesu zákazky, hej. Prvá je na začiatku, že pochopiť potrebu zákazníka, čo potrebuje. Je úplne jedno, v akom jazyku to bude vyvíjať, či to bude trvať 3 mesiace, pol roka, rok alebo 2 mesiace, to je úplne jedno. Prvá vec je dôležitá, pochopiť, čo ten zákazník potrebuje, aby sme mu vedeli dať to riešenie, ktoré potrebuje a ktoré očakáva. Druhá dôležitá časť toho biznis procesu je, že vedia, koho sa majú čo opýtať. Toto je alfa omega úspešnej implementácie pre nás, ako to my vidíme. Keď sme na to prišli vlastnými chybami a zistili sme, že my super truper, skupinka 3 ľudí to vyvinie, urobí, u klienta 2 ľudia vedia o čom, odovzdáme dielo, vybavené parádne, to je, všetci šťastní, urobili sme to dobre. Úplne, akože 2 ľudia sa vynuli pre ich firmu to, čo chceli oni, a tí ostatní akože boli z toho úplne v ťahu, že a teraz im 2 ľudia hovorili, ako to je super, ako to funguje. Čiže neboli naplnené očakávania toho zákazníka. Nie je zákazníka firmy, my sme naplnili očakávania, projektový manažer bol náš zákazník. Neboli, ale ten interný zákazník nedostal to, čo potrebujú. Čiže to je práve, čo sme sa naučili. Druhá vec, oni nevedia, ako majú sa opýtať. Musíme sa na to fakt pozrieť akože laicky, lebo každý sme odborník vo svojej profesii, ale my sa fakt na to musíme pozrieť laicky, že kto používa ten software. Mám taký príklad z Poľska, že vyvinuli sme systém pre skladové hospodárstvo, pre poľskú firmu, bol v angličtine. Lenže tam sa nikto nad tým nezamyslel, že vlastne to používajú skladníci, ktorí po anglicky nevedia. A tu vznikol problém. Vlastne je to OK, všetko OK, bum, telefonát z Poľska, OK, yes. To bolo všetko, čo tá pani z toho skladu vedela, OK, yes po anglicky. OK, je to OK, vybavené, všetko je yes. O 2 týždne call od majiteľa, že proste prúser, a aký prúser, on volal a vybavili sme to OK, yes. Môže sme zistiť, že to je všetko, čo vie po anglicky. Čiže akoby zlyhal vôbec ten aspekt jednak toho očakávania a jednak potom ten support, ktorý ona chcela dostať, tak vlastne ten support sme zistili, že že komu poskytujem ten support? Ja ten support neposkytujem majiteľovi tej firmy, ktorý rozpráva plynulo v 3 jazykoch. Ja ten support poskytujem niekomu úplne inému, ktorý rozpráva v jednom jazyku, v ktorom sa narodil, A že toto je pre mňa aj dôležité, že napríklad častokrát my to riešime, že napríklad tá pani, ona možno ani nevie popísať na tej faktúre, na tej super faktúre, aký má problém. Že zase, my v tom firemnom sektore to máme troška zjednodušené, my ich voláme super usery, že my ako keby vyškolíme proste jedného človeka v rámci tej firmy, ktorý je garant celého toho projektu. On je vyškolený, on pozná ten systém, ako funguje, bol pri vývoji nejaké funkcie a to je super user. A všetci interne komunikujú s tým super userom, jemu adresujú tie problémy, 80% problémov vyrieši super user, lebo to sú užívateľské bežné problémy. A tých 20%, čo on nevie vyriešiť, vie tak identifikovať a tak popísať, že vlastne ten vývojársky tím, k tomuto príde, tak behom pár minút vie, že toto je problém. A to podľa mňa môže fungovať všade, že to môže fungovať v tom verejnom sektore, aj v malých mikrofirmách, že tam je to zase trošku komplikovanejšie, lebo ten super user som aj ja, možno. Ale opäť, že ako keby vedieť, že kam mám adresovať svoju otázku.
To je dôležité, že... Tu máš úplne pravdu v tom, že ja to zase preklopím na môj mikrosvet. Včera som písal s kolegyňou e-mail, bol som pri nej, neviem, písali sme spolu nejakú reklamáciu. A teraz s pozdravom a chcela dať podpis v Outlooku. Outlook poznáme všetci roky. A teraz ona to robila v rámci toho Outlooku a ten podpis, ako to menu, bolo akože vnorené, že nevedela to nájsť. Tak čo ona robila? 5 riadkov vypisovala ručne, že s pozdravom tá Markuska. To čo robíš? Keď máš tam predefinovaný podpis, no ale teraz tu nie, ja ho tu nebudem hľadať, tak radšej to bude 2 minúty písať ručne, lebo vlastne sa jej nechce otvoriť oči a nájsť to v tom menu, alebo proste vyriešiť to, hej. A to je úplne, že taká pidi užívateľská vec. A teraz keď to preklopíš do týchto akože už veľkých aplikácií, tak to s tým treba vedieť proste pracovať. No. Otázka znie, prečo sa ten podpis nevkladá automaticky samotný. No vidíš, to je tiež to zase, no. Lebo není potrebné. Prečo ho tam treba ručne vkladať? Lebo není potrebné. Nie, to je zase o tom nastaviť, a to je... Hej, ale nepotrebuješ to zadávať, že... Len ty vieš, ako sa to robí, vieš, len napríklad nie každý to vie. A to je presne to, čo hovorím, že podľa mňa ten podnikateľ, keď sme mikrofirmy, tak si upratovačka, si je manažer a si všetko medzi tým. Hej, aj doplňaš kávu do kávovaru, všetko robíš, hej? A ideš, proste hľadaš si tie roly a definuješ, že si proste dneska si 3 role, zajtra si 6. Ale to je úplne jedno a že ten mikropodnikateľ má dve možnosti, každý máme vždy nejaké možnosti. Jedna možnosť je, že buď sa to skúsim naučiť a musím to tým pádom zdieľať aj s mojimi kolegami, to je tvoj príklad, alebo musím niekomu zaplatiť, komu poviem, čo je problém, ktorý nám to nastaví, aby som ten problém už nikdy nemusel riešiť. Hej, to je ten automatický podpis. Čiže vždy je to podľa mňa len o tom hľadaní a identifikovaní toho problému a vlastne vedieť ho popísať a potom naozaj ako investovať ten čas, že tak to poďme riešiť, lebo to je dôležitý problém, ktorý musím ja vyriešiť pre efektivitu práce mojej kolegyne. Hej. A preto je pre mňa dôležitá digitalizácia, že ako si ty vravel, že vlastne naraz zistím, ako majiteľ nejakej firmy, že 80% vecí častokrát riešim takých za deň, ktorí majú nič spoločné s podnikaním. Oni ako fakt reálne nemajú nič spoločné s môjim biznisom. Keď som začínal, aj som programoval, aj sme robili reporty, všetko som si robil, vedel som, hej. Dneska poviem na rovinu, že neprogramujem, nevyvíjam Power BI, hej, a vizualizácie. Nič z toho nerobím, čo som robil, keď som začínal. Robím v podstate rádovo úplne iné činnosti, ako keď som začínal. A dneska musím vedieť aj ja, hej, že ako funguje CRM-ko, keď príjmeme niekoho nového, tak vyškoliť do tých systémov, hej, ukázať im, čo robíme. Musím byť projektový manažér, musím byť aj majiteľ, musím ísť aj do banky riešiť, hej, že akoby tá adaptácia, že tá zmena tu musí prísť a potom sú dôležité, že ako si ten čas rozložím, hej. Preto ja viem, že určite každému odporúčam absolvovať aspoň raz v živote nejaké školenie time managementu, pretože tie insighty sú dobré. Neviem, vy ste boli niekto na time managemente kedy? Jano, kývajte, čo na to hovoríte? Super, no, na milión školení rôznych, že na to, aby človek zlepšoval aj komunikáciu, čo. Presne tak, že to sú častokrát také triviálne, že triviálne rady, ktoré si povedal, že to je jasné, ne? Ale keď tak začne nad tým rozmýšľať, že fakt to tak funguje, že čo môžem spraviť do 5 sekúnd správ, nie, tie maily, keď človek číta, tak si ich radšej označ, nerieš hneď všetko, rob si priority, farbičky a také a venuj sa tomu po obede naraz. Že to sú také, že presne veci, že podľa mňa, no, že začnem tým rozmýšľať a my sme takí, že potrebujeme to počuť, ne? Akože pokiaľ, mal som taký pocit niekedy, že pokiaľ za to nezaplatím a nepovie mi to niekto, komu som to zaplatil, tak to ako neplatí, ne? Že až potom, keď som za to platil, má pravdu. A ja som to vždycky tak mohol robiť, ale som to nerobil, teraz mi to povedal, zaplatil som, super, je to teraz tak, nie? Presne, akože keď ja môjmu týmu ako poviem tie moje znalosti na nejakej porade, tak nikto to nerobí. A potom príde za mňou, že on si zaplatil nejaký workshop proste, alebo niečo, nejaký webinár proste. A tam mu to už žere, tam už to v pohode. A ja preto dám tie isté dáta, alebo informácie možno ešte aj lepšie, hodnotnejšie, drahšie. Ale to nie. Pokiaľ musí byť mimo povedané, že to je taká klasika, že ja preto vrajím, že ako je doba z tých soft skillov, proste
dneska tie hard skilly už sa neučíme všetky, už sa špecializujeme, každý sa proste špecializuje na nejaké 2, 3, 4 hard skilly a decid, aj možno, že iba jeden. A v tom IT sektore to funguje úplne, proste, ja som raz SQL architekt, alebo SQL developer a som skončil, akože pre mňa už neexistuje nič mimo. Hej, ja programujem v PHP, mám kolegu, ktorý programuje len v PHP. Node a Python. Nie, PHP, hej. Node a Python. Nie, PHP, hej. Proste, že... Ale ak by som ešte nadvezal na, na ten time management, tak ja som čítal jednu knihu a tam bolo napísané, že Keynes v roku 1920 už predpokladal, že pár rokov ľudia budú môcť robiť iba 4 dní v týždni. A to vtedy ešte nebola tá výpočtová technika a také veci. A že jeho vlastne trápilo to, že čo tí ľudia budú robiť vo voľnom čase, ako keby, že ho budú mať toľko. A vlastne my sme teraz v takej dobe, že vlastne vďaka tým technológiám môžeme mať viac voľného času, ale naopak, my sme ešte viac vyťažení, paradoxne. To ľudstvo je raz také... A si reálne vyťažený, si reálne vyťažený, že ako, vieš, to je otázka zase, že ja sa tiež niekedy zamýšľam, že dnes to bolo strašne veľa. Ja teraz recipročne si človek pozrie ten deň dozadu a tak rozmýšľam, toto som nemusel riešiť, tam som nemusel ísť, hej, že toto tiež vlastne veď som reálne, akože vlastne som nemusel teraz mať toľko vecí na hlave, hej. Že fakt, ako keď sa tak načo že mne to tak ako príde, že to je taká tá schysa, hej, že v našich hlavách, že na jednej strane vieme, ako sme strašne vyťažení, ale kurník máme ten 4-dňový pracovný týždeň. Ale to tak ako môžem mať 4-dňový pracovný týždeň, keď mám 5 dní? Také ľudstvo. A mám krátkych 5 dní, hej? Ale nie je také ľudstvo, lebo napríklad Švédi majú 4-dňový pracovný týždeň, či Dániči, ktorí to tam majú už, hej? Aké je ľudstvo, hej? Naraz home office je zlý. Pred covidom to nebolo, neexistovalo väčšie peklo na svete, ako v pracovnom živote ako home office. My sme mali manažerov, ktorí tvrdili, že home office je na kosenie trávnika a takéto, hej? To ako neexistoval home office, hej? Že v korporátoch reálne neexistoval home office. V IT sektore neexistoval home office pred covidom poriadne. To ako neexistoval. Prišiel covid, všetci home office. Čudujeme sa svete, všetky firmy sú tu. Hej? Naraz zistili, že vlastne veď, my keď necháme 30% zamestnancov na home office, bankový sektor, tak ja zruším vlastne jedno poschodie nájmu, ušetrím toľko to. Nepotrebujem toľko to pripojení na internet, ušetrím toľko to sú také kalkulácie, hej? Nevypije sa toľko kávy. Nevypije sa toľko kávy, spotreba, napríklad upratovanie, všetko. A naraz zistili, že ono to funguje, akože, že vlastne my sme akože nezavreme teraz na pol Slovensku pobočky, lebo nepotrebujeme tí ľudí. A naraz zistili, že tí ľudia na tom office pracujú. Naraz zistili, že, a to je jedno, že nepracujú, ale majú ciele. Hej, že ako prechádzame, že to je akože systém cieľov, že to keď ďalšie školenia, keď sú, že o cieľoch, že cieľ musí byť vždy v pomenovaní a merateľný, hej? Tak musí to byť, musí sa to dať zmerať, hej? Tak, sa to dá zmerať. Každý cieľ sa dá zmerať, hej? Že vždy sa dá definovať nejaká tá hodnota toho cieľu, toho výkonu. Ale to som chcel tým povedať, že a naraz home office cez COVID a proste ako, povedzme si možno pol zemegule fungovalo na home office a ako nič sa nestalo, hej? A pritom tam boli aj tí, čo kosili tú trávu. A dneska sme zase v dobe, kedy home office je peklo. Hej, že zase tie firmy ako keby A ja o tom hovorím, že keď sú tí ľudia doma, tak oni nepokúsia ten trávnik a nech si ho kosí. Je to akože úplne jedno. Ide o tú produktivitu. Ak produktivita šla takto strmohore posledných... Ale vieš ako zase ten home office bol dôsledok ako keby nejakého vývoja. Čiže dobre, môžete ho robiť. A teraz, keď ako vravíš, že je to peklo, tak oni teraz zase sú tam také nejaké iné aspekty sociálne, že tí ľudia, niektorí sú radšej v tej práci a tak ďalej, ale druhá vec, mnoho ľudí tú prácu už nepotrebujú, toľko ľudí, lebo už je tu tá digitalizácia, všetko si sa tak nejako upratalo a teraz tých ľudí, možno že aj vďaka tomu, že prišla tá korona, potrebujú menej a jednoducho aj
aj toto je ten vývoj, že tie technológie sa zapracovajú aj do tých korporátov a oni tam už škrtajú vlastne Vieš, čo sa podľa mňa zmenilo presne, ktorá je digitalizácia? Naraz sme zistili, že video call je úplne v pohode. Hej? Že ako fyzicky sme zistili, že my vlastne fyzicky nepotrebujeme mať v 8-hodinovej pracovnej dobe 8-hodinových meetingov. Hej? Že fyzicky sme to zistili, že aj tí obchodníci zistili, že vlastne ja nemusím reálne cestovať proste 3 hodiny za klientom na 3-hodinový meeting. Hej? Teams. Video call, všetci fajne, spokojní, hej? Vysmiatí, vybavené. Že toto sa zmenilo, hej? Že tá digitalizácia, tie nástroje, a druhá vec pre mňa nie, že tie nástroje tu boli, čo sa zmenili je ten mindset. Tak nepoužívali sa. A teraz moji kamaráti, ktorí pracujú v tom manažmente a žijú v Bratislave a podobne, tak oni napríklad berú častokrát, že idú do ofisu ako súčasť nejakej mentálnej hygieny, aby vypadli z toho domu po tých 3 dňoch, 4 a idú doslova na brainstorming. Ideme si dať kávu, pokecáme čo nové v živote, zjeme nejaký koláčik, kúpime si bagetku na obed, toto. Hej? O jednej už sedí v aute, lebo sú zapchy, tak aby sa vyhol zápcham, tak už ide domov. A tí ľudia, ale reálne, potom keď sa s nimi bavíš, veľa z tých ľudí reálne pracuje večer. Hej? A teraz je pre teba dôležité ako pre firmu, že či ten človek pracuje počas dňa alebo pracuje večer. Samozrejme, keď to je nejaký support, kde potrebuješ byť v tej pracovnej dobe, tak to je iné, hej? Ale pre také ako keby služby, ktoré si nevyžadujú mať ten denný kontakt, je pre teba dôležité? Pre mňa je dôležité, aby som mal v stredu o 10:00 porada, v stredu do 10:00 do porady musí byť niečo spravené, čo je dohodnuté. Pre mňa je toto dôležité. Pokiaľ nevolá, nepíše, zjavne všetko v poriadku, nie, nemá s tým žiadne problémy, úlohu vie ju spracovať, v stredu o 10:00 mi ukáže výsledok tej úlohy. Splnil, nesplnil, hej, že toto je ako keby, že zase čo sa musíme učiť, že prechádzame z toho mikromanagementu do toho makromanagementu, hej, že ako keby z toho, oni to volali, že z úkolovo riadeného manažmentu do cieľovo riadeného manažmentu, hej, že úkoly sleduješ každý pohyb, dobre, že nie, že či 10 hodín ideš na kávu, no dobre, bol som na káve 10-15 a už to robíš, alebo to ešte nerobíš, hej? Hej, že tá doba sa mení, tí ľudia sa menia, tie pracovné návyky sa menia. Otázka je, ak sa chceme potrápiť s touto mladou generáciou, hej, 20 plus teraz, čo prichádzajú, hej, to sú úplne iné akože, iné mozgy, iné fungovanie tých mladých ľudí, iné pozeranie sa na ten svet, hej, že zase zo skúsenosti môžem povedať z tej praxe, korporáty vynakladajú naozaj veľké peniaze do toho, aby vôbec jednak boli schopné komunikovať s tou mladou generáciou, hej. Tí mladí ľudia dneska nemajú problém, oni ako fakt nemajú problém proste, že hej, tak mi tak hovoríte, že musím, no tak ja zajtra už neprídem. Tak áno, to hej, že akože ten pohľad ďalšia úplne výzva. skúšobná Ďalšia téma na zraňajky. Áno, že akože HR, že ako sa trápi napríklad s tými ľuďmi, že čo, ako pracovať s tými ľuďmi dneska, hej, že ja reálne ako poznám prípad, kde ako došlo ku konfrontácii, úplne normálnej konfrontácii a proste ten človek napíše, nie že príde, on napíše večer cez WhatsApp, že on už nebude, že on už končí, že on sa cíti frustrovaný. A nemáš čoho sa cítiš frustrovaný? No, ono to odmieta už komunikovať, hej, že, a vybavené, hej? Ale a to sú tí 20 plus, hej, alebo požiadavky, hej, že teraz ako s nimi pracovať, lebo je očakávanie, že každý dostane iPhone, každý dostane MacBook, ideálne, aby mal auto, lebo musí chodiť z Kubína, z Brezovca na námestie, hej, náročné a predsa nebude chodiť, kto nevolajú, že sockou, hej, takže a toto, aké bude pršanie, môže ísť pešo, hej, a ideálne, aby mohol robiť z domu, ideálne 5 dní v týždni, hej, 365 dní v roku. A plat, tak na začiatok dajme tak 2,5, hej, lebo však aspoň, lebo však tá doba je zlá, hej, a musí, hej, že, a to je druhá vec, potom, že s tou mladou generáciou, a to môže byť téma na diskusiu ďalej, sú tu určite lepší špecialisti na personalistiku ako ja, alebo my tu, ale
Ja mám opäť zo skúsenosti a presne táto personalistika, to tiež bude jedna z takých tém, ale možno podtém, asi nie taká hlavná, ale určite každý zástupca firmy, čo to je, tak určite sa zmáha s tým, že nevie toho človeka v tej prvej etape nájsť, alebo je ťažké ho nájsť toho kvalitného, pravda? A potom v tej druhej si ho vôbec udržať, lebo Tak to už je akože téma je, sama za seba, ne? to už je, takže to sú dve obrovské výzvy, ktoré tiež sa zmáha asi možno každá druhá, každá tretia spoločnosť, len na Orave, ale v dnešnej dobe všade, takže v poriadku, tak to by sme to mohli v tomto bode nechať. Určite, ak máte otázky nejaké konkrétnejšie tu na kolegov, tak nech sa páči. Každý pred vchodom povinne jeden krasán, jedna štrudla, hej, minimálne, lebo dnes aj sa ešte ospravedlnili dvaja páni, mali byť z Modusu, takže to. A ďakujem, že ste boli, dúfam, že to bude mať fajn pokračovanie. Táto téma, možno to sa podelí na nejakú podkategóriu, možno tá personalistika, možno tie soft skills bude zaujímavé. Spraviť to v takom možno štýle ako školenia, ako workshopu, že aj pre zamestnanca, nielen pre možno toho konateľa, projektového manažera a ísť si konkrétnejšie, ale to všetko nás čaká v nejakých ďalších fázach, takže budeme to podávať. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem, Mária, ďakujem. Ďakujem za pozornosť. Dobre.